Dobrý večer, je 2. mája roku 2019. Od mikrofónu zo štúdia Juch vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme minimálne nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme opäť takú tému, kde mnohým sa zase budú ježiť vlasy niekde na pete. Tak v kľude zase prešteky treba a vypisovať, ak ste prešterom vypisovali niektorí. A to je v poriadku, lebo však témy sú tu od toho, aby sme o nich diskutovali. Dnes sa pozrieme teda na Egypt, na históriu a súčasnosť tejto krajiny. A dovolte mi, aby som privítal môjho hostia, ktorým je Katarína Matejčíková. Dobrý večer. Dobrý večer prajem všetkým poslucháčom. Tak, zdravím vás. Pani Matejčíková, len na začiatok, aby sme poslucháčom teda ozrejmili. Vy máte vyštudovanú žurnalistiku, predpokladám, v Bratislave niekde. Áno. Ešte v tej dobe. Na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Tak, ale pôsobili ste koľko? 15 rokov ste pôsobili v Egypte? No, bola som tam asi 8 rokov a potom som tam chodila ešte samozrejme aj súkromne, takže 15 rokov som v podstate bola v zahraničí, ale medzi tým som bola aj v Grécku. Mm-hmm. Dobre. Ide o to, že nebudeme sa teraz, alebo dnes sa nebudeme určite baviť o tom, čo vás tuto naučili v Bratislave na škole, ale skôr o tých veciach, ktoré ste tam zažili a ktoré ste spoznali vlastne na mieste. Ale prosím vás, poslucháčom, nejak v krátkosti len predstavte, že čo ste tam vlastne robili za tú dobu, kým ste tam pôsobili. Tak v podstate mňa od malička zaujímal staroveký Egypt a staroveké Grécko, čiže ten antický svet, ktorý nám bol sprostredkovaný v rôznych knihách populárnych, ako napríklad známy Vojtech Zamarovský, ktorý veľa písal o kráľoch Egypta, božstvách Egypta. A celý čas som si hovorila, že by som veľmi rada v tejto krajine istý čas žila a naučila sa viac nielen o tej histórii, ale aj o živote v Egypte. Takisto, čo je veľmi zaujímavé, že ma rovnako lákalo aj antické Grécko. Takže po niekoľkých rokoch v médiách a práci v reklamnej agentúre som dostala ponuku pracovať v cestovnom ruchu a zamestnala som sa najprv v Grécku a potom v Egypte v roku 2003 v cestovnej kancelárii ako sprievodkyňa a delegátka a tým pádom sa mi splnil sen, pretože som si mohla zarobiť na, dá sa povedať, také súkromné štúdium egyptológie. Pravdou je, že už som mala toho veľa naštudované z domu, ale samozrejme nie nad osobnú skúsenosť. Takže popri tom, ako som sprevádzala výlety do Luxoru, Káhyry, prípadne Asuánu a ďalších egyptských miest, kde sa nachádzajú tieto nádherné pamiatky, o ktorých si môžeme povedať neskôr, tak som mala zároveň možnosť sa doučovať u egyptologov a rozširovať si svoje obzory tejto oblasti. To doučovať v akom zmysle? Nejaké súkromné hodiny? Áno, áno, súkromné hodiny a okrem iného moji kolegovia z partnerskej cestovnej kancelárie sa niekedy tak mierne pousmiali nad tým, že podľa ich názoru som celé svoje vreckové minula v knihkupectve Kahirského múzea na Tahríre, ktoré som týždenne navštevovala s mojimi klientami. Bolo tam, predpokladám, že ešte je, lebo som sa vrátila pred 2 rokmi, jedno skvelé knihkupectvo s odbornými publikáciami od najznámejších egyptologov, akí vo svete existujú. No a ja som to samozrejme poskupovala, pretože to bolo v angličtine alebo teda v iných jazykoch. No, tak som sa zároveň aj súkromne vzdelávala individuálne. A mala som potom aj také lekcie od egyptologov, ktorí boli buď mojimi kolegami, alebo ma zoznámili s niektorými z nich. Dobre, poďme sa teda pozrieť na nejak na tú históriu toho Egypta. Otázka je, kde chcete začať, alebo s čím chcete začať. Tak, či začneme niekde pri zjednocovaní horného a dolného, alebo nebudeme vlastne robiť teraz nejakú... Ja som pani, ale aby ste chápali, prosím vás, pani Matejčíkovú som poprosil, že nebudeme tu robiť nejakú prednášku o nejakých letopočtoch a dynastiách, lebo takto sa môžete dočítať, kde chcete. Ale skôr mňa zaujímajú také tie veci, ktoré ste sa aj pri tých štúdiách egyptológie a povedzme pri rozhovoroch s týmito renomovanými egyptológmi veci, ktoré ste sa dozvedeli, ktoré povedzme, my sme sa učili nejak, dodnes povedzme na Slovensku je to nejakým spôsobom vykladané a vlastne aké sú skutočné alebo iné poznatky. O tom nejde.
Presne tak, pretože keby sme sa zhovárali o dynastiách, ktorých bolo 30, tak by sme tu možno mohli sedieť až do rána. A takisto máte pravdu v tom, že my sme boli teda generácia, ktorá sa učila v škole o krutých egyptských faraónoch, ktorí bičom poháňali otrokov, ktorí stavali teda pyramídy a podobne, a vôbec sme sa neučili o hlbokom duchovnom odkaze Egypta. Však o tom je to, že jak za Marovský, ktoré ste spomínali, ale takisto aj v školách, čo sme na školách za komunistov, teda tie knihy absolútne duchovný rozmer tohto obdobia a tejto kultúry nebol pokrytý. Presne tak. Na druhej strane musíme si uvedomiť, že v podstate posledný hieroglyfický nápis v Egypte pochádza z roku 395 po Kristovi. To znamená 4. storočie. Tieto hieroglyfy vymizli, prakticky sa stali mŕtvým jazykom, história Egypta upadla, vieme teda, že v roku 640 obohatení, ako je Európa teraz obohatená. Prišla arabská okupácia, potom neskôr nastalo vládnutie tzv. Mameluckých sultánov, ak bude potom niekoho zaujímať, kto boli mameluckí sultáni alebo mameluci, u nás sa to používa niekedy ako nadávka, tak potom si to môžeme povedať neskôr. A Brňáci, čo ste, tak to niečo na slobode, ako tie štyria, čo tam držia tie balkony, to nie sú tí mameluci, to sú iní mameluci, len tak na okraj. No a potom samozrejme niekoľko storočná osmanská, alebo teda turecká okupácia, až do roku 1821. A potom samozrejme anglická okupácia, alebo teda prítomnosť Angličanov v Egypte, ktorí prakticky v roku 1914 si zobrali Egypt ako svoju državu. A aj keď oficiálne od roku 1921 Egypt získal nezávislosť, tak tá anglická prítomnosť tam bola veľmi silná. Čiže prakticky o nejakej takej nezávislosti, keď si Egypťania začali vládnuť skutočne sami, môžeme hovoriť až od roku 1953, keď teda generál Násir urobil vojenský prevrat. A to nezávislo nie v 22. V 22. áno, pardon. Teda prevzal vládu. No, ale tieto hieroglyfy boli tisícročia mŕtvým jazykom. Táto kultúra úplne upadla, pretože nastalo iné náboženstvo. Začalo to už Byzantskou ríšou, nástupom kresťanstva. Potom samozrejme prišiel islám. Čo si budeme hovoriť, tam prakticky došlo aj k zmene jazyka, pretože úradným jazykom vyše 1400 rokov je v Egypte arabčina, čiže staroveká egyptština je mŕtva. Nejaké pozostatky sa dajú nájsť v koptskom jazyku, teda ortodoxní kresťania, kopti, egyptskí, ale aj tí hovoria medzi sebou po koptsky veľmi málo. Ja osobne teda, čo som poznala kresťanov a keď sa teda stretli, tak som počula, že sa zhovárajú medzi sebou po arabsky. Takže po koptsky väčšinou hovoria tí koptskí kňazi egyptskí. Takže tým pádom, že tieto hieroglyfy sa stali ako keby stratenými až do roku 1821, keď ich rozlúštil geniálny vedec, teda jazykovedec Jean-François Champollion, tak sa nemôžeme čudovať, že o Egypte sa vynorilo množstvo mýtov, množstvo aj negatívnych možno informácií, pretože egyptológia ako veda neexistovala. Začala vlastne tým, že Jean-François Champollion rozluštil hieroglyfy a podľa skvelého egyptologa francúzskeho Christiana Jacquesa prakticky spôsobil zmŕtvych stanie Egypta a veľký boom Egypta, ktorý nastal, alebo respektíve záujmu o antický Egypt, ktorý nastal po návrate Napoleona z dobyvačnej výpravy, keďže vieme, že francúzske vojska boli v Egypte na dobyvačnej výprave, aj keď teda neúspeli, ale naspäť sa vrátili s mnohými poznatkami. Ja by som sa trošku chcela pristaviť pri Champollionovi a vzdať mu hold, možno, že niektorým poslucháčom je známy, niektorí možno nepočuli to meno, alebo ho počujú prvýkrát. Myslím si, že je to veľmi nedocenený vedec, pretože som čítala o ňom veľmi krásny citát od jedného francúzského egyptologa, ktorý povedal, že to, čo bol Mozart pre hudbu, tak je vlastne Champollion pre históriu a egyptológiu. Bola to fascinujúca osobnosť, pretože už vo veku 16 rokov ovládal 10 jazykov, medzi nimi starovekú latinčinu, gréčtinu, perský jazyk, aramejčinu, etiópsky jazyk, koptský jazyk, arabčinu. A rozhodol sa, mal v sebe takú veľkú vášeň pre históriu, pre antické jazyky, rozhodol sa, že teda príde na koreň hieroglyfom a že ich rozlúšti. Samozrejme, jeho profesori sa nad tým iba usmievali a
kvitovali jeho obrovské vzdelanie a jazykové vedomosti a v 17 rokoch ho prijali na univerzitu v Grenobli, čo bola skutočne veľmi zaujímavá záležitosť vzhľadom na jeho vek. A keď teda svojim kolegom hovoril, že pracuje na rozluštených hieroglyfov, tak ho považovali, ako sa tomu dnes obľúbene hovorí, za konšpirátora a za nejakého snílka, alebo proste niekoho, kto lieta, stavia si nejaké vzdušné zámky. Ale Champollion bol natoľko húževnatý, že sa mu podarilo z Paríža si požičať, pardon, z Anglicka si požičať kopiu Roseckej dosky. Tu by som sa na chvíľočku zastavila. Rosecká doska bola vlastne doska, ktorú objavil dôstojník Napoleonovej armády začiatkom 19. storočia, na ktorej boli nápisy, dá sa povedať, v troch jazykoch, teda boli to hieroglyfické nápisy, respektíve v tom istom jazyku, ale iným typom písma, čiže hieroglyfické nápisy, pod tým bolo tzv. Hieratické písmo, čiže zjednodušené egyptské písmo, a pod tým tzv. Demotické písmo, ktoré nieslo mnoho gréckych znakov, čiže už sa tam viac vyskytovali vo väčšej miere alebo v prevažnej miere grécke znaky. Nie je ani tak podstatné, o čom tá rosecká doska bola. Bolo to vlastne o panovaní jedného z gréckych kráľov Ptolemajovcov, ktorí 300 rokov panovali v Egypte. A podstatné bolo, že tam boli tri druhy písma. A táto doska rosecká sa potom dostala do rúk Angličanom. Jej originál sa nachádza v Britskom múzeu, ako mnoho egyptských artefaktov, čo je veľmi smutné, ktoré sú roztrúsené po celom svete v rôznych múzeách. Alebo v New Yorku sú. A v New Yorku, v Berlíne samozrejme, egyptská vláda sa roky snaží tie najkrajšie artefakty dostať naspäť do krajiny. Zatiaľ teda s veľmi malým úspechom. No a v podstate Briti ju tam vtedy vystavili s tým teda, že ešte si dovolili podpichnúť Francúzov, ktorí boli jej pravými objaviteľmi, podpichnúť takou vetou, ktorá tam vtedy sa skvela, že je objavené britskou armádou. Takže tí, ktorí sa zaujímate o históriu, vieme, že tam bol teda admirál Nelson a v podstate vyšli vtedy Briti víťazne. No a jemu sa podarilo zaobstarať si kopiu tejto roseckej dosky a po mnohých a mnohých mesiacoch namáhavého lúštenia, keďže vychádzal z tých kopských, alebo teda kopských aj demotických znakov, sa mu podarilo teda tie hieroglyfy rozlúštiť. Pre spravodlivosť treba dodať, že veľký krok v lúštení hieroglyfov spravil už Angličan Thomas Young, ktorému sa podarilo rozlúštiť niektoré kartuše. To boli vlastne také tie okrúhle ochranné ovály, veľmi laicky a zjednodušene povedané, ktoré obsahovali mená faraónov. Avšak tento Thomas Young sa ďalej nedostal. Champollionovi sa to podarilo a traduje sa, že teda povedal svojmu bratovi v extáze, že pochopil som to a potom na 5 dní prakticky nevstal z postele, pretože bol natoľko vysilený a unavený. Čo sa však nestalo? Vo Francúzsku jeho kolegovia na univerzite sa na neho síce pozerali s porozumením a tak vlažne mu gratulovali, asi štýlom, že no dobre, rozlúštil si ich a tak teraz si ešte stále mladý a nejakým spôsobom si nemyslí, že ťa teraz povýšime, asi takýmto štýlom, a nechali ho pracovať ako kustoda v múzeu za mizerný plat. Čiže on chcel ďalej bádať, chcel ďalej skúmať, ale nemal za čo, nemal ani za čo vycestovať do Egypta a tento jeho obrovský objav pre čo históriu... Čo si myslíte, že vás prerušujem, že bola to nejakým spôsobom nejaká závisť, alebo z akého dôvodu, rozumiete, alebo pokiaľ ja niekoho zamestnávam a povedzme je mladý a dokáže to, čo pred ním nedokázalo povedzme 1000 ďalších ľudí, tak ho budem postrekovať pred sebou, lebo mi môže viac a viac veci priniesť. No hej, ale napríklad Christian Jacques vo svojej knihe o Champollionovi uvádza práve túto závisť, ktorú spomínate. A istý stupeň nedôvery. Keďže dovtedy tie hieroglyfy rozluštené neboli a on ich samozrejme vedel logicky vysvetliť a objasniť, tak stále tam bol istý stupeň nedôvery a práve aj ten stupeň závisti a takého konvenčného myslenia, ktoré v tej dobe bolo. Ale čo si budeme hovoriť, stretávame sa s tým veľakrát aj dnes, že šikovným ľuďom, ktorí vyčnievajú z davu, možno tí ostatní podkopávajú nohy. Champollion v podstate mal šťastie, že išiel si za svojim cieľom a stále mal vytýčený cieľ, že sa do toho Egypta dostane. A začal vyučovať teda egyptskú gramatiku,
mal veľmi veľa záujemcov. Dokonca bol tak nadšený pre tie hieroglyfy, že údajne niektoré lekcie dával aj zadarmo. A potom sa stalo... Tam ste mali ísť a nie to, kde bolo treba platiť, vidíte. No v tom čase, hej, keby sme žili. No a on sa dokonca považoval, pretože to bol mimoriadne duchovne založený človek, tak možno keby sme teraz boli v buddhistickej krajine, tak by to vyznelo normálne, ale teda sme v Európe, tak možno to niekomu bude znieť trošku nadsadenie. Považoval sa za reinkarnáciu niektorého Egypťana, ktorý žil, pretože mal taký vrelý vzťah k Egyptu, že si myslel, že niekedy v tom Egypte možno žil alebo určite žil a preto sa vlastne takým spôsobom dostal k tomu, aby mal tú vášeň pre rozluštenie hieroglyfov. Vy ste to už dlho neboli na Slovensku. To už nie je tak, jak to bolo pred 20 rokmi. Dnes už aj poslankyňa Národnej rady si myslí, že je pes. Už to, či je niekto reinkarnovaný, si myslel, že je pes alebo mačka. Dnes je to už na Slovensku normálne. No, to sú zaujímavé skutočnosti. Tak to je. Ja sa radšej vrátim k tomu Champollionovi. Usmielo sa však na ňo šťastie. Ako sa hovorí, že keď si pripravený tak na to šťastie a vytrvalý, tak napokon to ovocie odmeny získaš. A v Taliansku sa dozvedeli vedci, jazykovedci o jeho objave a pozvali ho na 2 roky na hosťovanie. Zahrnuli ho ováciami, stal sa veľmi populárnou osobnosťou a keďže bol skvelým rečníkom, tak dokázal strhnúť študentov a poslucháčov, vzbudiť obrovský záujem o staroveký Egypt, dostal množstvo ocenení a po 2 rokoch sa vrátil do Francúzska. Medzi tým sa jeho sláva rozšírila už aj v iných európskych krajinách, no a tým francúzskym kolegom už teda nezostávalo nič iné, len teda prijať ten fakt, že je známy a už mu teda udelili aj ocenenie. Ale do Francúzskej akadémie ho prijali až na 6. krát. Vždy dostali pred ním prednosť iní, z nášho pohľadu oveľa menej talentovaní vedci, ale teda už sa na tým aj tak ironicky vo svojich poznámkach niekedy pozastavil, že snáď sa ešte dožije toho dňa, keď bude môcť ako ten, ktorý rozluštil hieroglyfy, sa stať členom Francúzskej akadémie. No a keďže sa stal taký známy, tak potom samozrejme sa dostal aj k finančným prostriedkom, a mohol vycestovať do Egypta, kde teda bol viackrát. Prešiel si množstvo hrobiek egyptských faraónov, ktoré boli žiaľ teda už značne vykradnuté, množstvo chrámov. Dielo, ktoré po sebe zanechali, je obrovské, zápisky, duchovná oblasť Egypta, ktorú objavil, egyptské náboženstvo, o ktorom si povieme. Ale bohužiaľ, dožil sa teda necelých 42 rokov. Mal ešte pred sebou veľmi veľa plánov, avšak teda trpel na plúcnu chorobu a vo veku 42 rokov teda zomrel, čo je teda večná škoda. Ale jeho veľkou zásluhou je, že sa zaslúžil o základy vedy, ktorá sa nazýva egyptológia. Bez Champolliona by nevznikla egyptológia, ktorá je svojím spôsobom stále veľmi mladou vedou, pretože má niečo necelých 200 rokov. Iné vedy, samozrejme, ich počiatky siahajú 1000 ročia dozadu. Založil základy egyptológie a od neho sa už mohli teda samozrejme odraziť aj ďalší. Čo vo mne vzbudzuje obrovský rešpekt a úctu k tomuto človeku je, že on sa nemal od čoho odraziť, on nemal koho citovať vo svojich prácach, začínal od nuly, čiže nemohol sa opierať o diela nejakých uznávaných akademikov alebo podobne. Čiže musela to byť skutočne geniálna osobnosť s geniálnou mysľou, ktorá dokázala sama nejakým spôsobom nájsť cestu k tým hieroglyfom, o ktorých by som chcela teda povedať pár slov, pretože čo sa stalo v priebehu histórie je, že keďže v Egypte 300 rokov vládli Gréci, alebo dynastia Ptolemajovcov, poslednou bola známa Kleopatra VII, tak došlo aj v historických spisoch k takzvanému pogrečteniu mnohých pôvodných egyptských výrazov. A niekde sa bohužiaľ neposunul teda len ten výraz, že bol pogrečtený, ale posunul sa aj vo význame. Čiže preto by som teda chcela povedať pár slov k tým hieroglyfom, ktoré dodnes fascinujú ľudí. Mnohí ich nazývajú takzvaným vtáčim písmom, pretože v tých hieroglyfoch sa nachádza veľa vtákov, veľa živočíchov. Každý ten vták má nejakú inú funkciu. Je tam celá zvieracia ríša, je tam rastlinná ríša, sú tam ľudské postavy. A to všetko kvôli tomu, že Egypťania toto písmo, ktoré im údajne, teda podľa staroegyptských mytov, priniesol boh Thoth, alebo staroegyptský Tahuti, alebo Djehuti vyslovovaný, ktorý im toto písmo údajne priniesol dokonale od počiatku. Nech už to bolo akokoľvek, pravdou je, že tieto hieroglyfy sa skutočne
objavili v Starej ríši približne tých 2800 rokov pred našim letopočtom. Niektorí egyptológovia udávajú neskorší termín. Objavili sa prakticky v dokonalej podobe ako celistve. A keďže som teda, ako som spomínala, chcela vzdať hold Champollionovi, tak by som teda sprešla k tým hieroglyfom a k tomu, ako už samotný výraz hieroglyf nie je egyptským. Výraz hieroglyf pochádza z gréčtiny. Hieros znamená svätý alebo posvetný a glyfos znamená tesať, čiže niečo posvetné, čo je vytesané. Kdežto v staroegyptskom jazyku sa hieroglyfy nazývali božími slovami, čiže nečer medú. Niektorí egyptológovia v podstate uprednostňujú výraz alebo teda výslovnosť neter, niektorí nečer. Nečer znamená božstvo a medú znamená ako slova. A boli veľmi krásne zobrazené, pretože slovo bolo vnímané, bolo zobrazené hieroglyfom, ktorý vyzerá ako palica. Čiže slova sú vlastne ako keby takou palicou, ktorú nám dali božstva, teda hieroglyfy, o ktorú sa my v komunikácii opierame. Čiže je to vlastne ako keby pomyselná palica, veľmi zjednodušene povedané, ktorá nám pomáha sa nejakým spôsobom vyjadriť. A pred ňou je znak božstva, ktorý sa vlastne vyznačuje takou malou zástavkou, to vlastne znamená božstvo. Čiže hieroglyfy sú božské slova. Kdežto ten pogrečtený tvár nám hovorí, že je to niečo posvetné, vytesané. Je to síce pravda, ale je to vlastne trošku posunuté. K tomu pogrešteniu, aby som uviedla zo pár príkladov, je takisto napríklad názov faraón. U nás je zaužívaný názov faraón, že to bol teda král Egypta, ale opäť faraón pochádza zo slova egyptského, ktoré sa vyslovovalo per-a a znamenalo to veľký dom. A v prenesenom slova zmysle bol faraónom vládcom veľkého domu, čiže nielen toho paláca ako veľkého domu, ale celej posvetnej egyptskej krajiny. V ich ponímaní bola ich krajina posvetná a veľmi duchovne a spirituálne na výške, čo je vlastne to isté. A preto faraón bol nazývaný týmto titulom ako per-a, ako veľký dom. No ale keďže Grékom sa to asi ťažko vyslovovalo, tak z toho vznikol faraón. Takisto názov Egypt, ako ho poznáme my, starí Egypťania vôbec nepoužívali. V staroegyptskom jazyku sa Egypt nazýval Kemet, čo znamenalo čierna alebo úrodná zem pri brehu Nílu. Alebo veľmi krásne nazývali svoju krajinu Tamery, čo znamená milovaná zem. Egypťania, alebo teda Arabi, ktorí sú tam dnes, tak nazývajú svoju krajinu Masr. Píše sa to Misr. To znamená, že Egypťan po arabsky je Masri a ženský rod je Egypťanka Masreja. No a Egypt používame my v Európe, pretože opäť je to pogrečtené slovo. Údajne, podľa niektorých egyptologov, vzniklo toto slovo podľa chrámu boha Ptaha. Boh Ptah bol jeden z významných božstiev Egypta. A tento chrám sa nazýval Utka Ptah. No a keďže Gréci si išli samozrejme jazyk polámať na vyslovovaní týchto egyptských názvov, tak z Utka Ptahu vzniklo Egyptos. To je jedno z vysvetlení. Potom tu však máme napríklad slovo sarkofág. Sarkofág, vieme, je teda v prenesenom slova zmysle rakva, v ktorej ležal teda mŕtvý faraón. Avšak tu už došlo k posunutiu významu, pretože sarkofág v preklade z gréčtiny znamená požierač mŕtvoly, doslova. Kdežto Egypťania, ktorí verili vo večný život a vo vzkriesenie a vieme, že posmrtnému životu venovali maximálnu starostlivosť a vidíme to vo všetkých literárnych dielách, v náboženských spisoch, v tzv. Knihe mŕtvych, o ktorej si môžeme povedať, tak vlastne tento sarkofág alebo táto rakva sa nazývala Neb-Ankh v preklade pán života. To znamená ten, čo je vzkriesený. Mm. Čiže tu už došlo k posunutiu významu, čiže je to vlastne, v gréčtine sa tomu hovorí, že je to nejaký požírač mŕtvol, čiže nejaký zánik totálny, kdežto v tom egyptskom jazyku to bol pán života, ten, ktorý stane samozrejme po tom, ako prejde posledným súdom z mŕtvych. No a posledným takým slovom je napríklad obelisk. Obelisk v podstate slúžil v Egypte tiež ako samozrejme taký posvetný strážca chrámov. Keďže Egypťania vedeli, že žijeme v duálnom svete, aj keď oni vnímali, čo bolo úžasné, svet holistický. Ich spôsob myslenia bol úplne iný, pretože vnímali svet komplexne. A práve preto aj tie hieroglyfy sú zahrnuté aj tvory zo zvieracej ríše, stáčej ríše, ľudské tvory, pretože nevnímali samých seba ako oddelenú súčasť sveta a nejakú svoju individuálnu realitu, ktorú si mentálne tvorili,
ale ako, ako súčasť celku. To bola vlastne aj doktrína, dá sa povedať našimi slovami, faraóna, ktorý vlastne tomu Egyptu vládol. No ale vedeli, že žijeme vo svete duality, takže vlastne vždy museli byť dvajatí, tzv. Strážcovia alebo ochrancovia pri chráme. Pri vstupe do chrámu boli väčšinou na pravej i na ľavej strane dva obelisky. Obelisk by sa dal z greštiny voľne preložiť ako taký, taký nejaký rážeň, na ktorom sa niečo opeká, kdežto po staroegyptčine sa nazýval techen ako, ako obelisk, ako posvetný, posvetný stĺp, ktorý mal okrem iného za úlohu aj rozháňať svojimi krásnymi trojuholníkovým zakončením. Ten trojuholníkový tvar bol veľmi známy v Egypte, vieme teda, stačí si spomenúť na pyramídy, povieme si, prečo bol taký dôležitý. A bol pokrytý elektrom, čo bol veľmi vzácny kov, bola to zliatina striebra so zlatom. Tak vlastne tieto, tieto obelisky, nazvieme ich tak teda po grécky, mali za úlohu rozháňať mraky a tzv. negatívne síly, ktoré by mohli ohroziť Egypt alebo egyptský chrám. No a vieme z histórie, že množstvo týchto obeliskov sa prakticky za babku predalo do zahraničia, najmä keď v Egypte vládli teda vládcovia neegyptského pôvodu, takže si prišli na svoje aj Francúzi, aj Angličania, samozrejme aj v Amerike, takže všade tieto obelisky môžeme nájsť. Vždy nájdete obelisky. Áno, presne tak. No. A čo by som ešte chcela teda dodať k tým hieroglyfom je, že nie sú len dokonalé v tom, ako sú prenáterne vytesané a najmä teda z obdobia Starej ríše, pretože to bol ten tzv. Dokonalý alebo vek dokonalosti, keď teda faraóni hovorili, alebo teda v mýtok sa hovorí, že Stará ríša napodobňovala tzv. Ten zlatý vek, ktorý sa nazýval Zeptepi. To bol mýtický zlatý vek Egypta, o ktorom Egyptiania hovorili, že vládli božstva na zemi, alebo teda v Egypte. Božstva, ktoré im priniesli teda civilizáciu, schopnosť poľnohospodárstva, teda obrábať svoju pôdu, schopnosť správať sa kultivovane, priniesli im písmo, vedu, poznanie, hudbu, literatúru, posvetnú geometriu, všetky tieto veci a záležitosti považovali za posvetné. A to bol ten mýtický čas Zeptepi, ktorý sa teda Stará ríša snažila nejakým spôsobom ako keby napodobňovať. Z nášho pohľadu obdobie Starej ríše je obdobím absolútnej dokonalosti a nádhery a čistých, jednoduchých línií, bez akejkoľvek prezdobenosti a luxusu, ktorý už vidíme o niekoľko storočí neskôr v Novej ríši. Tam už nastáva dekadencia, úpadok Egypta podľa toho známeho osvedčeného vzorca, že ako náhle ovládne spoločnosť hedonizmus a bohatstvo a nastáva úpadok mravov, alebo teda, aby sme sa nevyjadrovali tak, tak drasticky, nejaký taký ľahtikárskejší prístup k životu a menšia obozretnosť. Aj tí faraóni upúšťali od tej prísnej duchovnosti a náboženských tradícií. Takže tam je to obrovský, obrovský rozdiel. No a práve v tejto Starej ríši boli tie hieroglyfy vytesané aj v Strednej ríši samozrejme, ale v Starej ríši priam dokonale a nádherne, čo vidieť napríklad vo Venisovej pyramíde, vo v pyramíde faraóna Venisa, kde prvýkrát fakticky v jeho pyramíde boli nájdené texty, vzadušné texty, texty pyramíd alebo a tak ďalej. Boli samozrejme kniha mŕtvych, texty rakiev, texty pyramíd, ktoré opisovali, opisovali cestu posmrtného, a teda cestu na druhý breh, ako sa hovorí. Čiže v podstate posmrtný život faraóna, ktorý musí prejsť 12 hodinami noci, čiže musí sa stretnúť so svojimi démonmi, musí prejsť posledným súdom, ktorý sa nazýval v Egypte váženie srdca. Možno ste už o ňom počuli, bol to taký rituál, ktorý musela tzv. Čistá duša prejsť, aby sa dostala do večného svetla, aj o ňom si môžeme povedať. No a tieto hieroglyfy teda nielenže uchvacovali svojou krásou, ale je známy fakt, že reč toho, ktorého národa vlastne ako keby istým spôsobom vám otvárala, keď sa ju naučíte, ako keby vám otvárala aj mentalitu alebo, alebo charakter vyvíjaný tisícročia. A takisto myslenie, myslenie toho, toho národa. To znamená, že hieroglyfy prakticky boli dokonalé nielen v ich samotnej kráse, ale preto, že mali ako keby tri významy. Ten prvý význam bol obrazový, druhý bol symbolický, tretí význam bol čisto fonetický, no a dokonca v tých zo spirituálneho hľadiska pri vykonávaní náboženských obradov aj akusticky, pretože slúžili zároveň aj ako mantry. Ale tieto mantry vyslovovali, alebo tieto egyptské
náboženské texty, nazvíme ich teda tak, vyslovovali len v chrámoch veľkňazi. Čo to znamená, že obrazovi? Môžeme si to vysvetliť veľmi jednoducho. Keď si zoberieme napríklad hieroglyf v podobe, dajme tomu, kačky alebo káčera, tak môže znamenať samotného káčera v tom texte ako obraz, ale symbolicky môže znamenať toto slovo, keďže významovo sa číta ako sa a vedľa neho je kotúč, slnečný kotúč boha Ra, tak tento káčer s týmto slnečným kotúčom sa vyslovuje ako Sara a to už znamená syn boha Ra. No a do tretice takisto môže znamenať iba úplne jednoduchú slabiku sa. To znamená, že môže mať tri významy. A, ako viete, ktorý? No a to som práve chcela povedať, že tým pádom bolo veľmi nutné pochopiť kontext vety a v kontexte tej vety samozrejme používateľ týchto hieroglyfov alebo hieroglyfického jazyka vlastne už zistil alebo mal zistiť z kontextu tej vety, že v akom slova zmysle ten hieroglyf použije. Samozrejme, egyptológovia, ktorí dokonale ovládajú hieroglyf a vidia tam znak kačera so znakom boha Ra, s tým kruhom s bodom vo vnútri, tak okamžite vidia, že to je Sara. Ak je tam ešte potom písmeno T, ktorý vyzerá ako bochní chleba, tak je to Satra a je to vlastne ako Céra. Čiže oni to už rozlišiť samozrejme vedia, keď sa to naučia. A potom v kontexte vety sa potom... Ale keď sa na tým zamyslíte, rozložte to. Muselo byť ale o tom veľmi zložité. O tom práve hovorím, o tej genialite Champolliona. A tu by som chcela dodať, že ide vlastne o to, že tieto hieroglyfy rozvíjali myslenie tak logické, ako abstraktné a intuitívne. Čiže boli zapojené obidve hemisféry mozgu a zároveň tým, že sa mohli čítať zprava doľava a zároveň zľava doprava a potom sa ešte mohli čítať zhora nadol, z dola nahor nie, iba zhora nadol, tak prakticky zapájali obidve hemisféry mozgu a opäť zdôrazňujem, rozvíjali... A ako ste videli, že v ktorom smeru... To si hneď povieme. A ako zdôrazňujem, rozvíjali teda nielen to logické, ale aj to abstraktné a intuitívne myslenie, ktoré v našej, povedzme si to, materialistickej civilizácii už je považované možno niekedy za niečo menej cenné alebo neoveriteľné. Stále hovoríme o nejakých zbytočnostiach alebo nejakých faktoch, kdežto si, ako keby sme si neuvedomovali, že aj tie poznatky, ktoré sa vo vede objavujú, sú stále nové a nové a to, čo platilo včera, nemusí už platiť dnes. Takže ja uprednostním slova Sokrata, ktorý hovoril, že viem, že nič neviem. A tí, ktorí sa stávajú do tej pozície, teda, že len to materialistické zmýšľanie je to pravé a to duchovné a nejaké abstraktné, intuitívne treba odsunúť na vedľajšiu kola, lebo to sú nejaké ezoterické rozprávky, tak neviem, či majú celkom pravdu, pretože by ich starí Egypťania asi vyviedli z omylu. Pýtali ste sa, ako to zistili, že či to majú čítať zprava doľava alebo zľava doprava. Tak tam to bolo veľmi jednoduché, keďže používali teda aj, ako som spomínala, hieroglyfy zo zvieracej alebo vtáčej ríše, tak dôležité bolo, ktorým smerom má otočenú hlavu ten, ktorý hieroglyf. Čiže ak to bol hieroglyf sovy, ktorá teda znamenala slabiku M, čo znamená akože V alebo vo vnútri niečoho. Veľmi jednoducho, ak sa sova pozerala doľava, tak ste to čítali, alebo teda ten káčer doľava, tak ste to čítali zľava doprava, ak opačným smerom, tak sprava doľava. Vždycky bol určujúcim elementom. A zhora to káčer, čo mi Zhora sa to čítalo vlastne takisto, kde boli otočení. Čiže ak ste mali niekoľko stĺpcov vedľa seba, a opäť, ak boli, ktorým stĺpcom boli otočení, tak ste to vlastne čítali z hora dole a buď ste to čítali vlastne ako keby z hora dole smerom vedľa seba, ako išli tie stĺpce, alebo podľa toho, ak to išlo zľava, tak ste začali čítať na ľavej strane. Čiže buď ste začali čítať na pravej alebo na ľavej strane. To bolo jedno. Ale väčšinou treba povedať, že tie hieroglyfy najčastejšie boli teda vo vodorovnej teda polohe. Ale záviselo od toho, v ktorom chráme, pretože tých chrámov je nespočetne veľa a záviselo od toho, že teda, či to bola kartuša toho faraóna, teda tá tzv. Ochranná staroegyptský šen, alebo či išlo nejaký náboženský text. Takže od toho to vlastne záležalo. No a samozrejme, čo sa týka toho vyjadrovania Egypta, teda starovekých Egypťanov, keďže sme si hovorili, že teda hieroglyfy rozvíjali aj myslenie teda logické, abstraktné a intuitívne, tak zároveň v tých niektorých výrazoch bola mimoriadne silná emocionalita, veľmi krásne vyjadrená.
takými priam až vznešenými vyjadreniami. Čo sa týka napríklad pozdravu, tak my sa väčšinou zdravíme dobrý deň alebo ahoj. Jeden z takých veľmi krásnych egyptských pozdravov, ktorý ma chytil za srdce pri čítaní a prekladaní si hieroglyfov, bol pozdrav na privítaní, ktorý znel, nech chránená je tvoja tvár. Takže si vyjadrovali úctu, aby ten druhý bol ochránený pred všetkým zlom, alebo sa zdravili otvorenými dlaňami k sebe, ako keby odovzdávanie energie. Takže, alebo šťastné srdce, alebo teda, pardon, radosť sa vyjadrovala výrazom široké srdce. Čiže v podstate, keď sme šťastní, tak sa cítime taký uvoľnený, naše srdce je široké, schopné objať všetko, a keď sme úzkostliví, tak sme stiahnutí aj znútra. Čiže šťastie sa vyjadrovalo napríklad tvarom širokého srdca. A takisto mali veľmi krásny pozdrav, ktorý znel Hotep Hena Merut, to znamená ako pokoj a láska, alebo teda merit. Niektorí uprednostňujú teda výslovnosť merit. Čiže Hotep znamenal pokoj, ale zároveň znamenal aj mier. Takže množstvo nádherných výrazov, ktoré evokujú, že skutočne si vážili život, vážili si teda jeden druhého. Takisto napríklad oslovenie v liste znamenalo teda, že chcem vám oznámiť, dúfam, že nejak v slova zmysle radostnú novinu, a končilo to výrazom neferse džamek, čo znamenalo, že nech sa vydarí naše vzájomné porozumenie. Takže vidíme, že tie zdvorilostné listy sa nezačali písať len niekedy v 19. storočí, ale tento, jak sa hovorí, vznešený jazyk sa používal už 1000 rokov dozadu. No a keď sme sa už rozprávali o tom najzákladnejšom, takom jednom z najdôležitejších hieroglyfov, pretože, ako hovorí Miroslav Werner, veľmi známy český a skutočne svetoznámy uznávaný egyptolog, a takisto aj francúzsky egyptolog Christian Jacques, tak samotná pyramída je hieroglyfom, pretože, alebo pyramidy sú hieroglyfom, pretože trojuholník, alebo ten hieroglyf trojuholníka znamenal vlastne kameň prvopočiatku. Pretože Egypťania stvorenie opisovali tak, že sa vlastne z pravodstva Nun, alebo z nejakého chaosu, tmy, sa vynoril prvý ostrov života, ktorým bola teda Zem, a práve v Egypte zosadol na ten vynorený ostrov posvetný vták Bennu, ktorý vydal ako keby taký hlasný zvuk, zaškriekanie sa dá povedať, a tento vták Bennu vlastne vydal taký prvý zvuk, keď sa rozsvietilo svetlo. A vlastne tento kameň Ben bol vlastne ten ostrov trojuholníkovitého tvaru, na ktorý ten vták zosadol. Čiže je to vlastne kameň prvopočiatku, a preto všetky pyramídy vlastne mali tento kameň prvopočiatku, alebo tento Ben osadený na vrchu. Dobre, dáme si krátku prestávku a potom budeme pokračovať. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v ďalšej časti dnešnej informačnej vojne. Bavíme sa o Egypte. Mojím hosťom je pani Katarína Matejčíková. Dobre, povedali sme si niečo o hieroglyfoch a ideme trošku na tenší ľad teraz a poďme sa pozrieť teda na tú duchovnú stránku starého Egypta. Takže kým by som začala o tej duchovnej stránke starého Egypta a o zákone Mat, bohyňa Mat vlastne predstavovala bohyňu spravodlivosti, vesmírneho poriadku a harmonie, tak by som chcela ešte podotknúť, že vo svojej knihe Môj život s Egyptem známy český egyptolog Miroslav Werner v rozhovore s českým novinárom hovorí, že začiatok egyptskej civilizácie a prvého osídlenia bude nutné posunúť aspoň o 6000 rokov, pretože práve v západnej púšti Egypta, v Sahárskej púšti, sa nachádzalo praveké more a vlastne objavy, ktoré tam vlastne našli ako observatórium, má minimálne 6000 rokov. Nazýva sa Napta Playa. Playa vlastne znamená vyschnutý spodok jazera, alebo teda nejaké korito. Čiže opäť nám to vlastne dokazuje, že tá egyptológia sa vyvíja a 6000 rokov od čo? Od Krista? Alebo nie. My hovoríme o nejakej egyptskej civilizácii od toho bodu nula, od toho prvého faraóna, o ktorom nemecký egyptológ
Günter Grey hovorí, že vlastne to bol král Škorpión v dynastii 0 a že to bolo približne 3000 rokov pred našim letopočtom. Ale zároveň sa hovorí, že tzv. Nakátska kultúra už bola v Egypte 5000 rokov pred našim letopočtom. Miroslav Werner v tejto knihe Môj život s Egyptom pridáva ešte 6000 rokov. To znamená 11000 rokov pred našim letopočtom. No a to sme už niekde v neolitickej dobe. A je to možné, stačí sa pozrieť do tejto knihy, je to teda overiteľný zdroj a je to teda od renomovaného svetoznámeho egyptologa, takže ja len citujem jeho slova. Inak nie je to možno až tak prekvapujúce pre milovníkov histórie, pretože nie som si teraz celkom istá, či to bolo pred rokom, či dvomi. Bol úžasný vedecký objav v Turecku, v Göbekli, kde sa našiel chrám starý vyše 12000 rokov, ktorý dokazoval, že tam žila veľmi vyspelá kultúra, bolo to teda na území Turecka, a tiež to spôsobilo dosť veľký, ľudovo povedané, poprask vo vedeckej obci medzi historikmi. Problém s celými týmito egyptológmi, ja samozrejme, mňa tieto veci zaujímajú tiež, že títo ľudia tvrdia, to sú jak slovenskí politici, tvrdia, že niečo vedia, ale popri tom nevedia, vedia to veľmi málo, neviem, že nič nevedia, vedia to veľmi málo. A miesto toho, aby na niektoré veci normálne ľudsky povedali, že nie, nevieme, alebo proste ešte sme nezistili, máme dôkazy, oni si budú pretláčať nejaké teórie ako fakty. A toto je problém. Rozumiete? A potom sa mnohí dohadujú a keď náhodou niekto príde s nejakou inou teóriou, tá, ktorá nie je uznávaná tou klikou tých egyptologov, tak proste to je všade tak. Rozumiete? Možno, že máte v niečom pravdu, ale na druhej strane sa ich musím trochu zastať, lebo oni prakticky vychádzajú z tej sumy poznatkov, ktorú majú teraz. Áno. Ja to nepopieram, iba čo ja hovorím, že tá suma poznatkov, ktorú majú, je veľmi malá na to, aby mohli niečo bohorovne tvrdiť. Ale robia. Ale nájdu sa medzi nimi takí, iste máte pravdu, že sú medzi nimi veľmi konzervatívni egyptologovia, ktorí teda nepopustia, ale medzi nimi sú takisto odborné dišputy a nájdu sa medzi nimi aj takí, ktorí pripúšťajú možnosť, že teda, ako sme teraz spomínali, že tá civilizácia alebo to prvotné osídlenie bolo oveľa skôr. Takisto ten Turecko, samozrejme nie ďaleko od Egypta, čo si budeme hovoriť, takisto tie pozostatky chrámu alebo osídlenia v Göbekli, ktoré bolo objavené, takisto otvorilo nové obzory. A ako opäť musím spomenúť skvelého francúzskeho egyptologa Christiana Jacques'a, ktorý je naozaj známy po celom svete aj kvôli tomu, že popularizuje egyptológiu, aj teda túto egyptskú duchovnosť. Kto by sa o to zaujímal, neviem, či môžem povedať názov knihy, aby som... Kto by sa o to zaujímal viacej, tak mu o tieto egyptské rituály z mŕtvych stania, o ktorých si povieme, tak odporúčam trilógiu Christiana Jacques'a Usirové tajomstvá. Usir bol teda egyptský boh, ktorého poznáme pod menom Osiris gréckym. Takže tam skutočne urobil obrovský kus práce a samozrejme množstvo ďalších jeho kníh. A on napríklad priznáva, že egyptológia v porovnaní s ostatnými vedami je stále v plienkach, ale on a dajme tomu jeho následovníci sú otvorení aj ďalším názorom a možnostiam. Samozrejme, oficiálna egyptológia má nejaké mantinely, ale aj medzi egyptológmi samotnými, a schválne teraz hovorím o oficiálnych teóriách a tézach, aby zase neprišlo k nejakému omylu, že tu budem spomínať nejakých tzv. Konšpirátorov alebo fantastov, pretože tých teórií je milión vo svete o tom, ako sa niektoré stavby stávali alebo ako to vlastne celé bolo. Tak títo egyptológovia... To vás zastavím teraz, lebo tá pyramída bola postavená presne tak, jak to hovoria tí vaši konzervatívni. To neviem potvrdiť, to určite nie. Tá vyvoláva doteraz veľa otáznikov. Určite. Ja poviem každému, stačí, keď sa tam postavíte pod to Cheopsovú pyramídu, pozrite sa na to a len skúste porozmýšľať, jak by ste to postavili dnes. Hej. Určite je to obrovský kolos. A niekto mi bude tvrdiť, že kultúra, o ktorej tvrdia, že nepoznala koleso, toto postavila proste takýmto spôsobom. Takže viete, tu ide, presne to hovorím ja, že však dobre, ja nevrením, že to postavil Jožko Ferko, alebo tak a tak, ale keď raz neviem, tak neviem, priznám to, hej, a budem to bádať, skúmať, ale nebudem vnúcovať niečo, čo keď sa na to normálny človek bude mať 4 základné, sa pozrie a povie, krucina, toto nie je, tak zase
jednoduché, ako nám to tvrdia. Určite to vzbudzuje úžas a každý súdny človek sa zamyslí nad tým, keď sa pred to pyramidou, ktorá v podstate každý ten kvádr váži 2,5 tony a bolo použitých vyše 2 milióny týchto kvádrov a samotná tá podpera, ktorá vlastne drží tú, tak povediac, strechu, aby sa nezrútila, má vyše 1 000 000 tón nad kráľovskou komorou, tak je to rozhodne obdivuhodný výkon a ja mám teda veľmi silne rozvinutú predstavivosť, ale skutočne v nemom úžase konštatujem, že keby som mala aj väčšie kvantum vedomostí, tak stále by som si nebola istá, že či to mohlo byť postavené takto, ale oficiálna teda egyptológia tvrdí, že to bolo postavené za pomoci teda takých tých tzv. Saní, na ktorých sa tie kvádre ťahali. Potom sanie tam, na piesku, viete, ako idú? Jak blesk som počul. Potom tam boli samozrejme rampy, ktoré sa potom neskôr teda ako keby zbúrali. No a v okolí pyramíd sa našla neskôr práve pod vedením známeho archeológa Zahiho Hawassa, ktorého som, mala som to šťastie, že som sa s ním mohla zoznámiť, sa našla vlastne tzv. Dedina, alebo taký tábor robotníkov, ktorí sa údajne teda podielali, a inžinierov, ktorí sa podielali na stavbe týchto pyramíd a boli tam aj ich mená a tak ďalej, boli tam účtovníci, samozrejme tí, čo mali na starosti zásobovanie a tak ďalej. Takže toto tvrdí teda oficiálna egyptológia, ale aj medzi nimi sa sú, ako som spomínala, niektoré rozpory, pretože napríklad pokiaľ ide o Sfingu, vieme teda, že je tá nádherná socha, ktorá má telo leva a teda ľudskú tvár, meria vyše 74 metrov a do výšky 21. Taká zaujímavá, že medzi jej predné laby by sa kľudne zmestil aj turistický autobus, namiesto toho je tam teda stéla faraóna Tutmoza IV. Tak dohadujú sa, dajme tomu, aj o veku Sfingy v týchto vedeckých kruhoch. Napríklad opäť Miroslav Werner hovorí v tej svojej knihe, že je otvorený možno aj nejakým iným teóriám o veku Sfingy, ale na druhej strane dodáva, že sa nestotožňuje s názorom amerického geológa a archeológa Johna Westa, ktorý tvrdí teda, že na základe erózy, ktoré teda skúmali na Sfinge, by bolo treba posunúť jej vek ešte o 5000 rokov dozadu. Čiže pripúšťa iný názor, ale nestotožňuje sa s ním. Už aj to je možno krok dopredu. Takisto napríklad nemecký egyptológ Standelmann bol presvedčený, že Sfingu nedal postaviť faraón Chefren, ale faraón Chufu, ktorý teda bol teda pred ním vládol. No a samozrejme potom ďalší egyptológ, aby sme teda vychádzali z oficiálnych faktov, Vasil Dobrev zase tvrdil teda, že Sfingu dal postaviť brat Chefrena Radžedev. Takže ako vidíme, aj medzi oficiálnymi egyptológmi, alebo teda medzi tým hlavným prúdom egyptológov, sú niektoré profesionálne nejaké diskusie. A táto veda sa stále vyvíja. No ale aby sme sa vrátili teda k tej duchovnosti egyptologov, k duchovnosti starovekého Egypta, ja by som chcela spomenúť, že okrem Champolliona, tí tzv. Tí prví egyptologovia, ktorí boli teda v tom 19. a neskôr 20. storočí, medzi ktorých patrí aj zakladateľ československej egyptológie František Lexa, opäť jedna úchvatná postava, nielen dejin, ale egyptológie, mimochodom jeho profesorom bol Alois Jirásek, tak práve František Lexa sa špecializoval na spiritualitu a náboženstvo starovekého Egypta. Vydal úžasné knihy, ktoré sú väčšinou vypredané, aj keď teda ešte stále teda vychádzajú, ale aj teraz v našom storočí v roku 1921 vydal skvelú knihu náboženství egyptskej literatúry, alebo ďalšia kniha bola Staroegyptské čarodejníctví, čiže bol ponorený do tejto duchovnosti a spirituality starovekého Egypta. Počkajte, čarodejníctvo, bavíme sa o mágii a o čom sa bavíme? Tak, ja by som teda sa chcela pri tomto pristaviť, pretože samozrejme slovo čarodejníctvo alebo mágia má už v našej kultúre trošku taký pejoratívny nádych. Preto napríklad aj egyptológovia... No pejoratívne, my sme ich pálili, takže... No áno. Práve preto hovorím pejoratívny nádych a každého, kto sa, dajme tomu, aj zaoberá v súčasnosti, tak to posúvame nejak do, ako hovorím, do oblasti tej nejakej ezoteriky, potom samozrejme sa vyskytuje pojem čierna mágia a tak ďalej. Preto aj egyptológovia radšej používajú v spojitosti so starovekým Egyptom slovo náboženstvo. Mne sa viacej hodí tiež k tejto ich posvetnej spiritualite, pretože
Oni nemali ucelený komplexný systém náboženstva ako nejaký hierarchický, ako dajme tomu, že my máme pápeža a potom biskupa, tak, biskupov a tak ďalej. Ale oni nazývali tento svoj duchovný rást, alebo teda spiritualitu, ktorá bola hlavne teda úlohou veľkňazov v chrámoch a najmä samotného faraóna, nazývali ju posvetnou vedou, posvetnou mágiou. No to je na hony vzdialené od toho, čo si my, alebo väčšina ľudí predstavuje pod nejakou mágiou. Čo si oni predstavovali pod mágiou? Predstavovali si vlastne súbor rituálov, ktoré uctievali samozrejme božstva, alebo teda stvoriteľov. Bavíme sa teda o náboženských rituáloch. Áno, samozrejme, o náboženských rituáloch, ale oni ich nazývali posvetnou mágiou, ktorá sa v egyptčine nazývala heka. Áno, čiže bola to božská energia, ktorú oni dokázali, povedzme si to zjednodušene, pomocou týchto rituálov ovládať a ochraňovať. Prvoradým cieľom a povinnosťou bolo ochraňovať Egypt a jeho obyvateľov. Čiže v podstate... No ale asi to nebolo bohviako dobre, lebo v tom 7. storočí ich to neochránilo pred Arabmi. Áno, lenže musíme si povedať, ako som už hovorila, čo je všeobecne známe, že ten úpadok Egypta nastával už skôr. Nastal už vlastne za vlády Ptolemajovcov. Už ku koncu vlády Ptolemajovcov, ktorí tam vládli 300 rokov. Prví traja Ptolemajovci ešte následovali egyptské tradície, egyptskú duchovnosť. Nie, že by tí ďalší nie, ale boli to totálni hedonisti, ktorí sa nestarali o vládnutie, nestarali sa o prílev cudzincov, ktorých počet sa stále zvyšoval v Egypte. Samozrejme, s Grékmi prišli aj peniaze, pretože dovtedy fungoval výmenný obchod. Vlastne Gréci boli veľkí obchodníci, stávali si osady ako Naukratis napríklad na severnom pobreží, nehovoriac o nátenom meste Alexandria, ktoré vlastne založil Alexander Veľký. Takže ten úpadok bol postupný a bolo to vlastne odklon od tej duchovnosti a jednoduchosti. Samozrejme, teraz nie v nejakom pejoratívnom slova zmysle, ale ako som spomínala, ten hedonizmus a to bohatstvo spôsobilo to, že vlastne ako keby stratila tá ríša svoju ostražitosť. Na druhej strane existovala ako bohatá a mocná ríša, ktorú obdivovali okolité krajiny niekoľko tisíc ročí, takže už aj to, že vlastne sa jej podarilo takýmto spôsobom sa zakonzervovať doslova do písmena. Dobre, ale ten koniec môžeme teda pripísať k tomu poprvé k nejakému hedonizmu, k nejakému požitkárstvu, k nejakým materiálnym teda výdobytkom. Neschopnosti obraniť vlastné hranice, pretože čoraz viac cudzích nájazdov boli vojny, bolo strašne veľa vojen. A odklon od duchovného života. Odklon od duchovného života. Toto je v podstate taký mýtus. No, tak to vám poviem, prebážte, vážení poslucháči, tak vidíte, globalisti sa učia z histórie, lebo to robia to isté teraz nám. Európa zažíva presne to isté teraz. Niekedy sa človek tak zamyslí nad tým, že aj keď ten technický pokrok napreduje milovými krokmi, ako keby tá ľudská povaha a podstata zostávala tisícročia rovnaká. Nie, my nestíhame náš duchovný život je diametrálne, čo sa týka rýchlosti a rozvoja, je diametrálne odlišný ako technický život. A zaostáva, hej. A zaostáva. A je to vidno na spoločnosti, samozrejme. A toto je zaujímavé, že toto sa objavuje v mnohých civilizáciách, keď dajme tomu však teraz poďme k samotnej Biblii, aj tam sa objavujú mýty a teda aj v iných starovekých civilizáciách alebo národoch, mýty o potope, mýty o tom teda, že nastala nejaká katastrofa, pretože ľudstvo bolo teda, ako sa hovorí, násilné, robili si navzájom zlé, škodili si, neuznávalo zákony prírody, zákony vesmíru. Toto všetko sa stalo nespočetne krát v histórii. Stará Lotová by nám o tom mohla porozprávať. Presne tak, presne tak. A takisto aj Egypťania majú mýtus o skaze sveta. Takže jeden z ich mýtov, keď sa teda Boh Ra nahneval na nevďačnosť ľudí a na to, že neposlúchajú jeho príkazy a poslal krvilačnú bohyňu Hathor, ktorá sa premenila na levicu Sechmet a začala teda vraždiť a spôsobila potoky krvi a potom na príhovor ostatných božstiev teda sa zastavilo toto vraždenie, podarilo sa ju teda oklamať, že namiesto krvi jej teda potom priniesli červené víno, ktoré ju upokojilo a tak ďalej. Sú to samozrejme symboly, nemôžeme ich brať doslovne, ale opäť to ukazuje na nejakú takú vzbúru bežných ľudí voči nejakým prírodným a vesmírnym zákonom. No a v prvopočiatkoch egyptskej civilizácie aj teda mnohé dynastie sa dodržiaval prakticky tento zákon mát.
ktorý bol vlastne skutočne základom egyptskej civilizácie. A ako som spomínala, Mát predstavovala bohyňa, ktorá bola zobrazená so pštrosím perom na hlave. No a toto pštrosie pero bolo opäť hieroglyfom alebo symbolom, pretože symbolizovalo to, že sa zachvelo, také pierko sa zachveje pri nebadanom porive vetra, čo v preklade znamenalo, že aj ten najmenší počin, ktorý spravíme, má nejaké následky. Takže prakticky budhisti by to opäť nazvali nejakým systémom karmy. Angličania to volajú butterfly effect. Butterfly effect, presne tak, motýlí efekt. A faraón bol práve ten, ktorý musel zákon Mát dodržiavať. Čiže ochrana Egypta a ochrana vesmírnych zákonov. Ja by som teraz chcela odcitovať vlastne slova Christiana Jacquesa, ktorý veľmi krásne popísal Mát. Myslím si, že je v tom zreteľné, o čo v egyptskej civilizácii išlo. Čiže Mát znamená večne platný zákon, ktorým sa riadi celý vesmír. Tento zákon jestvoval dávno pred stvorením ľudstva a pretrvá i po jeho zániku. Mát je spravodlivosť, pravda, usporiadanie sveta, harmónia, dokonalosť, vyváženosť. Faraónova najdôležitejšia povinnosť bola, aby dosadil Mát všade, kde vládne i svet, čiže neporiadok, chaos, nespravodlivosť a lož. Od toho, či sa rešpektuje zákon Mát, záviselo, či bude ľud Egypta žiť šťastne a harmonicky. Najvyšší Boží súd kládol nielen faraónovi, ale aj každému človeku otázku po smrti. Riadil si sa v živote zákonom Mát? Čiže z tohto vyplýva, že Egypťania boli veľmi vyspelou, duchovne vyspelou civilizáciou, pretože morálka a večné božie, alebo či už nazveme božie, alebo vesmírne zákony, ktoré nemožno prekračovať, hrali pre nich veľkú úlohu. Čiže nebol to nejaký divý národ, ktorý, ako my sme sa učili, že tam bol krutý faraón, ktorý teda trýznil svojich obyvateľov a otrokov a tak ďalej. Ale inak túto harmóniu dnes môžeme ešte stále vidieť napríklad v japonskej kultúre. Áno, áno, samozrejme. Presne tak. Orientálne národy, však staroveká Čína, takisto ich písmo takisto pripomína zložitý systém hieroglyfický, aj keď teda sú to čínske znaky. No a tu by som sa chcela pristaviť pri tomto zákone Mát, teda že faraón bol ten, ktorý zákon Mát zastupoval, bol ako keby vykonávateľom tohto božstva na zemi. Bol mu daný tento post jedine, ak teda slúbil, že bude dodržiavať zákon Mát. A zároveň bol aj božstvom, ktoré sa nazývalo Hor. Tieto staroegyptské mýty predstavujú nespočetne veľa božstiev, ktoré zobrazovali istý druh božskej energie. Čiže vlastne bol to stále jeden boh, ale v rôznych prejavoch, možno aby boli ľahšie pochopiteľní. No a medzi týmito božstvami, ktoré údajne žili v dobe Zeptepy, alebo toho šťastného zlatého veku Egypta, boli aj dnes veľmi známe božstva a bola to súrodenická, dalo by sa povedať, štvorica. Povieme si ich staroegyptsky, nazývali sa Eset, Usir, Sutech, Hor a Neptet. V podstate Gréci ich nazvali menami Isis, Osiris, Horus, Nechbet a Set. Takže v podstate tieto grécke mená sú ako keby viacej podobné. Ale čo je zaujímavé, je mýtus o smrti a zmrtvých staní Usira. Pretože mnohým egyptologom alebo každému človeku, ktorý sa do toho trošku zahlbí, veľmi pripomína mýtus o Kainovi a Abelovi, ktorý poznáme zo Starého zákona. Pretože Usir predstavoval sily svetla, bol teda údajne mimoriadne obľúbeným panovníkom božského pôvodu, čiže bol teda v ľudskej podobe, ale mal božský pôvod. A ľud Egypta ho miloval, pretože pozdvihol jeho kultúru, jeho civilizáciu, naučil ho hospodáriť, ako som spomínala, priniesol umenie vinárstva, alebo teda pestovanie hrozna. Je zaujímavé, že neskôr si ho Gréci stotožnili so svojím božstvom Dionýzom. Uh-huh. A Rimania potom, ktorí samozrejme preberali všetko Bacchus, z gréckej kultúry, Bacchus. Tak vznikol, áno, samozrejme Bacchus. No a mal závislivého brata, ktorý sa nazýval Sutech a on neuniesol, že teda Usir je taký populárny a milovaný a král a snažil sa svojho brata zlikvidovať, aby sa dostal na trón. A práve tento Sutech predstavoval sily temna, chaosu a zla. No a vymyslel taký fígel, teda je to samozrejme mýtus, že zostrojil rakvu, alebo ako Gréci hovoria sarkofág. A tvrdil, že je príliš malá, urobil takú oslavu, že je príliš malá, ale že kto si
že je teda zvedavý, že kto by si to vyskúšal si tam láhnuť, lebo že podľa neho sa tam nikto nezmestí a či by si teda jeho milovaný brat do tej rakvy neláhol. Tak aby sme to skrátili, tak usír naivný, dôverčivý dobrák, ktorý predstavoval teda tie sily svetla, si do tej rakvy lahol, na čo teda Sutek so svojimi pomocníkmi tú rakvu uzavreli a pustili ju teda do Nílu, kde ju však vyplavilo potom na území dnešného Libanonu, kde túto rakvu našla jeho milovaná manželka Eset, alebo teda Isis. Priniesla ju naspäť do Egypta, avšak Sutechovi sa opäť podarilo teda odhaliť, že túto rakvu objavila a rozsekal usirovo telo na 14 častí, ktoré potom Isis namáhavo hľadala na miestach Egypta a traduje sa teda, že na každom mieste, kde našla časť Usirovho tela, bol postavený chrám pozdĺž Nílu. No a potom sa jej podarilo s pomocou boha Tofta, ktorý bol predstavený ako ten, kto priniesol Egypťanom hieroglyfické písmo a posvetné umenie geometrie, astronomie, matematiky, hudby a tak ďalej. A pomocou čarovných rituálov aj spolu so svojou sestrou sa podarilo Usira vzkriesiť. Počali spolu božského syna Hóra. No a práve s týmto Hórom, ako predstaviteľom sil svetla a toho, čo dodržiava poriadok mát, sa stotožňoval každý faraón. No a tomuto synovi Hórovi sa potom podarilo v bitke so svojím strikom Sutechom, čiže síly svetla prakticky premohli síly tmy, znovu získať pre seba egyptský trón a stal sa vlastne vládcom. Čiže každý ten faraón sa stotožňoval s Hórom a bol teda zástupcom toho zákonu mát v Egypte. Čo znamená, že ak teda nebol zasvetený do týchto tajomstiev, zmrtvých stania a do týchto mýtov, tak nemohol poriadne vykonávať funkciu faraóna. Čiže isté paralely tam sú, zjavovali sa v mnohých starovekých národoch, čiže súrodenecká nenávisť, boj teda temnoty so svetlom a tak ďalej. V tomto prípade je to teda boj Usíra so Sutechom. Usír sa potom stal pánom podsvetia a je vlastne, dá sa povedať, súdcom na druhom svete. My, kresťania, tomu hovoríme Boží súd. Egypťania mali na to krásny rituál, ktorý v knihe mŕtvych nazývali váženie srdca. Opäť ten preklad kniha mŕtvych nie je celkom správny. Počkajte, takže on sa stal niečím ako Hades, povedzme, v gréckej mytológii. Je síce pánom podsvetia, ale zároveň sídli na súhvesti Orion, pretože bol stotožnený so súhvestím Orion. A vlastne bohyňa Isis podľa mýtov má sídliť na hviezdi Sirius, ktorá je vlastne ako keby blízko súhvezdia Orion, pretože tvoria božskú dvojicu. Čiže on je zároveň pánom podsvetia, ale zároveň žije večný, šťastný život. Čiže nespojovala by som ho úplne s Hadesom, pretože ten Hades predstavuje síly tmy večného podsvetia, kdežto Usír je teda pánom podsvetia, ale v tom slova zmysle, že už je vzkriesený a žije vo svetle. Inak tá hviezda Sirius bola veľmi úzko spätá s celou. Áno. To však, keď si pozriete na pyramídu, pozrite sa na tú šachtu, ktorú ten Nemec išiel v 99. A v 93. to bol Gantenberg, áno, si môžeme o tom povedať, hej, čo objavil tie dvierka, myslíte, áno, áno. No, ale tak stadiaľ vidíte rovno, hej. No, mimochodom, čo ste spomínali, musím tu s vami súhlasiť, že zostávame v nemom úžase stáť nad tým, ako boli pyramidy postavené, tak ešte by som doplnila, že je teda dokázané, že sú s geometrickou presnosťou orientované na 4 svetové strany. A tie tri pyramídy, teda Cheopsová, Chefrenová a Mykerinová, prakticky ich tie horné vrcholové kamene, bohužiaľ na Cheopsovej už nie je, tak vlastne smerujú k pásu Oriona. Čiže to bolo vlastne dokázané. Čiže tá genialita tých staviteľov, alebo teda už, ako hovoríme, inžinierov musela byť nebotičná. To musel byť iný inžinier, no dobre. A ešte by som chcela teda, ak môžem, povedať ten Boží súd, to váženie srdca, čo znamenalo, že ten zosnulý vlastne po svojej smrti prišiel teda pred Božiu tvár, pred Usírovú tvár a musel sa nejakým spôsobom spovedať zo svojich hriechov. No a nad tými váhami, boli to váhy, stál teda boh Toft a boh Anubis. Práve tento boh Anubis so šakalou hlavou bol teda tým strážcom prahu, cez ktorý keď človek prešiel, tak sa vlastne ocitol na tej druhej strane brehu, ako sa hovorí, na západnom brehu v ríši mŕtvych. No a na jednej miske váh bolo položené to pštrosie pierko bohyne Mát. A na druhú misku váh sa symbolicky kladlo srdce zosnulého. Egypťania totiž to považovali za sídlo inteligencie a duše srdce.
A preto napríklad pri mumifikácii mozog vyťahovali cez nosné dierky rôznymi ihlicami ako prakticky časť, telesnú časť, ktorá je zbytočná k mumifikácii. Kdežto srdce zosnulého nechávali v hrudi. No a ak teda toto srdce nebolo také ľahké ako pierko, čiže nebolo zaťažené hriechmi, muselo byť ľahké a čisté, tak vlastne duša zosnulého končila v útrobách príšery, démonickej príšery, ktorá sa nazývala Amemet a mala teda hlavu krokodíla a z polovice telo leva a telo hrocha, čo vlastne znázorňovalo také tie absolútne najnižšie pudy, ktoré tieto zvieratá predstavovali. A keď teda to srdce bolo očistené od hriechov a vážilo teda tak málo ako pierko, tak potom Boh Hor vlastne priviedol tohto zosnulého do večného svetla pred Usirovú tvár. No a čo všetko musel ten zosnulý povedať, čo sa týka na tom druhom svete? Čo všetko musel poprieť, že v živote nerobil? My v kresťanskej civilizácii poznáme 10 Božích prikázaní. Myslím si, že si ich nemusíme teraz čítať, pretože kdekoľvek, ak ich teda niekto nevie náspamäť, tak si kdekoľvek môže nájsť. Ale približne väčšina z nich sú nám známe. Avšak možno menej známy je fakt, že v starovekom Egypte uznávali 42 princípov, čiže nie 10, ale 42 princípov bohyne Mát, a ktoré teda súviseli s morálkou, samozrejme, a s charakterným správaním, s morálkou, s tým, aby človek teda nebol zaťažený hriechmi. To bol spôsob, no jak povedzme dnešné zákony, to bol spôsob, aby tá spoločnosť mohla existovať. Presne tak, ale zároveň sa týkala aj individuálneho správania sa jednotlivca. A keďže hovoríme o Božom súde posmrtnom, tak ten duch, alebo teda ten človek, ktorého si predstavovali v tom posmrtnom súde Egypťania, tak musel sa vlastne zriesť hriechov, ktoré nerobil. Preto sa to nazýva negatívna spoveď, čiže nie, že by niečo negatívne hovoril, ale teda môžeme si to prečítať. Vlastne tvrdí, že nevykonával nejaké hriechy. Teraz keď si zoberieme 10 Božích prikázaní, máme ich tam 10 a vlastne zistíme, že všetkých týchto 10 plus navyše ďalších 32 nájdeme v negatívnej spovedi princípov mát. Čiže možno, že niektorým budú niektoré aj známe. Čiže by som ich prečítala. Takže nehrešil som, nevykonal som násilnú lúpež, nekradol som, nezabil som muža ani ženu, neukradol som jedlo, nekrátil som obetiny, nekradol som od Boha alebo bohyne, neklamal som, neodniesol som nikomu od úst jedlo, nepreklínal som, nezatváral som si uši pred Božou pravdou, nikoho som neznásilnil, nekonal som tak, aby niekto kvôli mne plakal, necítil som sa smutný bez príčiny, nikoho som neurazil, nebol som lstivý, nikomu som neukradol pozemky, nenačúval som za dverami, v zmysle teda, že neroznášal klebety, nenačúval som za dverami, nikoho som krivo neobvinil, nebol som nahnevaný bez príčiny, nezviedol som nikoho o manželku ani manžela, neznečistil som sám seba, v zmysle teda, že neznečistil svoju dušu nejakým hriechom, nikoho som neterorizoval, neobchádzal som zákon, nebol som iba nahnevaný, čo znamená, že vždy bral do úvahy obidve stránky mince, nepreklínal som ani Boha, ani bohyňu, nesprával som sa násilne, nespôsobil som narušenie mieru a pokoja, nekonal som nenávisne a bez rozmyslu, neprekročil som moje zákazy ani zákazy mát, nenadsadzoval som a nepreháňal som svoje slova, keď som hovoril, nekonal som zlo ani v myšlienkach, ani v skutkoch, ani v slovách, neznečistil som vodu, nehovoril som nahnevane ani arogantne, nikoho som nepreklínal ani v slovách, ani v skutkoch, ani v myšlienkach, nestával som sám seba na piedestál, neukradol som to, čo patrí Bohu alebo bohyni. Neukradol som obetiny pre zosnulých, ktoré patrili zosnulým. Nezobral som jedlo od úst dieťaťu. Nekonal som drzo, vyzývavo a pyšne. A neznesvetil som Boží chrám. Toto je 42 negatívnych spovedí. Medzi ktorými si určite každý, kto pozorne počúval, nájde aj teda niektoré, ak nie všetky, z 10 Božích prikázaní. Samozrejme, čo sa týka
desiatich božích prikázaní, ktoré teda Mojžiš údajne obdržal, tak vieme, že prvé je, že nebudeš mať iných bohov okrem mňa, čo samozrejme v Egypte neplatilo, pretože uctievali celý panteón božstiev. Avšak určite je nám známe meno Achnatona z Novej ríše, ktorý teda zaviedol uctívanie jediného slnečného kotúča božstva Atona. Avšak opäť niektorí egyptológovia sa neprikláňajú k tomu, že egyptské náboženstvo bolo iba politeistické, ale skôr teda uznávajú, dá sa povedať, tézu, že množstvo tých božstiev znamenalo množstvo prejavených tvári Boha, pretože ten Boh bol podľa nich vo všetkom, čiže tá energia bola prejavená v nejakej tej forme. Keďže napríklad niektorí ľudia a egyptológovia zo začiatku si nedokázali vysvetliť tie zvieracie hlavy niektorých božstiev. Opäť v tom bol veľmi krásny symbol, chcela by som poukázať na jeden z nich. Bol to napríklad Boh Toft, ako hovorilo sa mu trikrát najväčší. Starovekí Gréci ho premenovali na Hermes, posol bohov, kde slovo Ibis v staroegyptskom jazyku znamená posielať niekoho. To znamená, že v mýte o skaze sveta potom Boh Ra posiela Tofta ako svojho zástupcu na zem, aby priniesol ľuďom posvetné vedy, a posiela ho teda ako svojho zástupcu a posielať znie takisto ako Ibis. A takisto Ibis bol vták, ktorý dokázal vyletieť veľmi vysoko, takmer až v predstavách Egypťanov až k slnku, teda ku svetlu. Čiže opäť nie je to len nejaké zobrazenie s vtáčou hlavou, ale má to hlboký symbolický význam a opäť sa dostávame k tomu, že to myslenie muselo byť veľmi abstraktné a intuitívne, aby to bolo možné pochopiť. Takže ak by som potom ešte mohla povedať niečo k egyptským mystériám z iného slnovratu a potom, ak by ste ešte mali nejaké otázky. Takže toto je, myslím, tiež veľmi zaujímavé, o čom väčšina verejnosti nie je informovaná o mystériách, ktoré sa konali na počas skrieseného Boha, pretože u nás je skriesenie spojené väčšinou teda samozrejme medzi kresťanmi s Ježišom Kristom, ale v antických mýtoch alebo v mýtoch dávnych národov boli božstva, ktoré teda v ich predstavách boli vzkriesené a jedným z nich bol práve Usir. Dala by som takú rečnickú otázku, že či niekto počulo o Sirione, čo je Osirien a egyptské mystéria zimného slnovratu. Mesto Abydos, staroegyptský Abdžu, ktoré sa nachádza niekoľko desiatok kilometrov od Luxoru a nachádza sa tam mimochodom prekrásny a veľmi dobre zachovalý chrám, ktorý dal postaviť faraón Seti I, ktorý bol otcom známeho faraóna Ramzesa II. Tak tento Abydos bol po tisícročia centrom uctievania egyptského vzkrieseného kráľa a boha Usira, neskôr známeho pod gréckym menom Osiris. Na oblohe mu zodpovedalo súvestie Orion. Usir, ako sme hovorili, bol manželom bohyne Isis, ktorá ho po smrti opäť vzkriesila k životu a počali spolu božského syna Hora. Na oblohe predstavovala Isis žiarivú hviezdu Sirius, ktorá sa objavila tesne pred blahodárnymi každoročnými záplavami Nílu, aby tak ohlásila egyptský úrodný nový rok. Hovorili sme, že Hor pomstil smrť svojho otca v boji so zákerným strikom Sutechom, alebo teda Setom, ktorý predstavoval sily temna. Keď sa Hor ujal vlády nad Egyptom, znova nastal zlatý vek, tzv. Zeptepi, ktorý Egypťania nazývali víťazstvom svetla nad tmou. Každý egyptský faraón, ako sme vraveli, sa počas života identifikoval s Horom, symbolom spravodlivosti a dodržiavania vesmírneho poriadku mát. Po smrti sa pomocou zádušných rituálov egyptskej knihy mŕtvych, a tu by som sa pristavila, pretože pôvodný názov egyptskej knihy mŕtvych by sa dal voľne preložiť ako kniha o vychádzaní zo dňa. Čiže opäť je to niečo ako o vychádzaní do nového života. A nie o mŕtvych, nie o nejakom zániku, ale o pokračovaní, čiže o vzkriesení v tomto prípade toho, kto prešiel Božím súdom. Čiže faraón sa po smrti stával Usirom. Vlastne sa s ním identifikoval. Božská trojica Eset, Usir, Hor sa stala predobrazom mnohých ďalších náboženstiev. Niektorí egyptológovia poukázali na nápadnú zhodu zobrazenia Isis s Horom v náručí a Panny Márie s malým Ježiškom. Takisto, ako sme spomínali, bratovražedný príbeh Kaina a Abela zo Starého zákona je podobný príbehu Usira a jeho závislivého brata Sutecha. Čiže môžeme konštatovať, že egyptské božstvá pretrvali naprieč históriou, zjavujúca v iných formách pod inými menami, uctievaní v rozmanitých rituáloch, ktoré majú svoj pôvod v starovekom Egypte. Každoročná slávnosť, ktorá sa nazývala Chojak a konala sa 25. decembra počas zimného slnovratu, bola vyvrcholením púte veriacich celého Egypta do Abydosu, aby tu vzdali hold vzkriesenému kráľovi
bohu Usirovi. To je taká náhoda, ten dátum. Zaujímavé, hej, objavuje sa aj v iných teda antických národoch. Usira nazývali pán pánov, pastier pastierov, pán života. Verejnosti boli určené pašové hry na nádvorí chrámu, zobrazujúce naturalistické scény zabitia a vzkriesenia Usira. Len málo vyvolených sa mohlo zúčastniť tajomných zasvedcovacích rituálov vo vnútri chrámu pod prísnym dohľadom egyptských kňazov. Zasveteniu do Usirových tajomstiev predchádzali roky príprav, pretože adepti na vlastnej koži spoznali tajomstvo smrti a návratu do života. Všetci však museli dodržať pravidlo absolútnej mlčanlivosti. Egyptskí kňazi si svoje tajomstvá prísne strážili, vediac, že sú určené len pre duchovne vyspelých jedincov. Abydos, centrum duchovného sveta starovekých Egypťanov, pánstvo večnosti, ako ho nazývali, sa stal miestom chrámu Setiho prvého, ako som spomínala, v 14. storočí pred našim letopočtom. Nadviazal tak na miesto staršieho, oveľa staršieho chrámu, ktorý sa na tomto posvetnom území údajne nachádzal 1000 rokov predtým, ešte z čias prvých kráľovských dynastí. Priľahlý Osirion, čo je veľmi zvláštna stavba, pretože svojou štruktúrou nápadne pripomína megality v Stonehenge. A tento Osirion vlastne má také podzemné chodby, ktoré boli údajne chrámom, ale dnes sú zaliaté veľmi krásnou, čírou, čistou vodou, ktorá udivuje každého, kto pozná Nil, pretože bohužiaľ Nil je veľmi znečistený. Takže tento priľahlý Osirion so svojou zvláštnou štruktúrou stavby nápadne pripomína tieto megality a priezračne číra voda je v ňom stále čistá. Osirion je územím ticha a rozjímania. Traduje sa, že je miestom duší, ktoré v Abydose vo väčšnom miery vítajú pútnikov, hľadajúci dotyk posvetna, a že je tu údajne pochovaná hlava Usira. Jedným z Usirových mien bolo Ven Nefer, čiže krásne, večné bytie. Bol pánom územia večnosti, kde neexistuje čas ani priestor, len jednota s božským svetlom. A ako tvrdí Christian Jacques, napriek vžitej predstave o uctievaní panteónu egyptských božstiev, bolo staroegyptské náboženstvo vo svojej podstate monoteistické, na princípe jedného stvoriteľa, ktorý sa zjavuje v mnohých podobách, pretože proces stvorenia sa nikdy nekončí. Ďalšou zaujímavosťou je, že faraóni sa nechávali pochovávať v blízkosti Usirovho posvetného územia, čiže v Abydose, ale neraz boli ich hrobky prázdne. Nazývali sa kenotafy a boli určené iba pre ducha, kým ich fyzické telo spočívalo v hrobkách na ďalšom posvetnom území v Sakare. Vieme, že v Sakare geniálny architekt, lekár a vezír Imhotep postavil práve známú stupňovitú pyramídu pre faraóna Djosera. Inak k tomu Osirianu treba pripomenúť, že ľudia, ak by si to predstavovali ako Stonehenge, ako je to, ale tie tvary sú teda ale inak geometrické. Samozrejme, len som spomenula to. To ako keby minulý týždeň niekto to vyrobil. Presne tak, ja som len spomenula, že to je tam istá podobnosť tých tvarov, ale opäť teda oficiálny egyptológia tvrdí teda, že boli postavené v tom čase, keď bol postavený chrám Setiho prvého. Ak by som mohla odporúčiť milovníkom histórie, ktorí sa vyberú do Egypta a videli už Luxor a Káhiru, teda chrám v Luxore, Karnak, samozrejme západný, východný breh, takisto pyramidy v Gize a navštívili úžasné egyptské múzeum v Tahríre. A chceli by vidieť viac, tak rozhodne im odporúčam navštíviť aj krásne chrámy v Dendere, kde je teda chrám zasvetený bohyne Hathor a spomínaný Abydos, pretože tak, ako je zachovali, myslím aj so zachovalými farbami a výjavmi tento chrám, tak nie je ani jeden jediný chrám v Luxore, takže rozhodne to stojí za návštevu. Dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Ja by som sa chcel vrátiť k tomu Rudolfovi Gantenbrinkovi z jediného dôvodu, lebo to bol projekt, ktorý sa volal Upout. Projekt Upout. A to boli nejaké séria troch vlastne takých pokusov v 92., dve a jedna v 93. Ja som videl ten dokument a hodinu ma tam naťahovali a už teda on vyrobil vlastne robota, ktorého pustil teda toho šachtou a robot išiel, kamera bola, prišiel k nejakým dvierkam, dokument skončil
A ja som sa nič nedozvedel za posledných 20, ja neviem, 6 rokov. Neviem, čo za tými dvierkami je. Viete, ako... Viete o tom niečo, že čo sa s tým stalo? Ja viem, že teraz sa v tom pokračuje, lebo Lidská univerzita teraz robí ten JEDI projekt, čo by malo byť pokračovaním tohto, ale Gantenbrink proste prišiel ku dvierkam a Lichtner sa nič nedozvedel. Tak áno, bola to vtedy veľmi významná udalosť. Ako ste správne spomenuli, sú z toho nakrútené aj dokumentárne filmy. Rudolf Gantenbrink bol vlastne nemecký inžinier, ktorý spolu teda so svojimi kolegami dostal povolenie preskúmať. Bavíme sa o Cheopsovej pyramíde. Áno, o Cheopsovej pyramíde, jednu zo šachiet. Opäť sú tam vlastne dva rozdielne názory. Niektorí egyptológovia zastávajú názor, že išlo o vetracie šachty. Ďalší, ktorí sa zaoberajú, dajme tomu, tou duchovnou stránkou egyptianov, hovoria, že išlo vlastne o cestu duše ku hviezdám. Čiže vlastne z kráľovej komory vlastne letela tá duša faraóna k Orionu a z kráľovninej komory letela k Sýriu. Takže v podstate v jednej z týchto šacht bol tento robot, ktorý sa dostal až ku dvierkám, takým malým štvorcovým, na ktorých boli dve mosadzné ako keby také záchytky alebo nedá sa povedať kľúčky a tam zastal. A potom sa toho ujala o nejaký čas Národná zemepisná spoločnosť zo Spojených štátov amerických dostala na to povolenie. Tu teda treba povedať, že dostať povolenie na niečo takéto v Egypte je skutočne mimoriadne ťažké. Obzvlášť 90. rokov Mubarak bol iný. Presne tak, ale myslím si, že je to stále veľmi ťažké a preto naozaj klobúk dole pred českými expedíciami, ktoré tam majú veľmi dobré meno v Egypte, ale aj teda musím povedať, že aj slovenskí egyptológovia sa podielajú, aby sme teda na nich nezabudli, sa podielajú na výskumoch a vykopávkach a podarilo sa im už teda zo pár objavov. No a vlastne táto Národná zemepisná spoločnosť vlastne sa pokúsila prevrtať tieto dvierka a pokračovať, teda ten robot mal už taký malý vrták, prevrtať a pokračovať ďalej. Ja som teda tento dokument nevidela, ale údajne ho v živom prenose sledovali milióny ľudí. Toto mi nejak ušlo. Možno niektorí poslucháči budú ale vidieť. Ale čítala som o tom práve preto o tom hovorím, lebo som o tom čítala a že ten robot s tým vrtákom teda sa prevrtal, pokračovať ďalej a opäť narazil len ako keby na stenu, že tam bola vlastne ako keby nejaká dutina alebo stena, ktorá údajne mala ústiť do ďalšej šachty. Takže oficiálny výsledok je, že sa tam nič nenašlo. Inak boli tam také dohady, že tam čakali tam sochu kráľa Chufua, ktorý, alebo Cheopsa, správne bol Chufu, ktorý údajne teda postavil tú pyramídu. Mysleli si, že ju tam nájdu. To bol jeden z takých nejakých dôvodov, že čo ak, ale teda nebola tam. Takže tu by som chcela pripomenúť práve v súvislosti s tým Abydosom, že sošku kráľa Chufua, ktorá má niečo vyše 7 cm len a je v Kahírskom múzeu omylom, ale ako sa hovorí, náhody neexistujú, našiel tým ďalšieho skvelého egyptologa Flindersa Petriho pri vykopávkach práve vedľa Abydosu. Takže to znamená, že aj soška kráľa Chufua, zrejme aj on teda sa nechal pochovať, alebo teda, jak sa hovorí, teda ten jeho duch v tom kenotafe, pretože tá soška sa našla práve tam. Našli ju teda s odrazenou hlavou, bol tam iba nápis Chufu a potom teda horúčkovite robotníci hľadali, kým našli teda údajne aj hlavu. Teraz ja vás preruším, lebo viete, ja som taký, že rád viem veci, alebo aspoň sa snažím pochopiť. Dobre. Nikto mi zrozumiteľným spôsobom do dnešného dňa nevysvetlil teda, jak boli postavené tie pyramídy. Ale kašľať na pyramídy. Dobre, tak nosili to na saniach. Dobre, zankovali sa tam po piesku. Fajn. 1000 kilometrov. Prečo nie? 2,5 tonové kamene. A teraz nikto mi ale niekto vysvetlí. Aspoň keď už... Dobre, tak pyramídy sú aké sú. Alebo postavili, jak postavili. Jak tam urobili tie šachty? Tie šachty sú šikmo. No, to znamená, sú ide to cez tie bloky. Jak tam dali dvierka? No to práve spomína aj Miroslav Werner v knihe Môj život s Egyptem, že na toto tiež existujú rôzne názory a priznáva teda, že nevedia si celkom dobre predstaviť, akým spôsobom tie šachty, ktoré tí, čo ste tam boli v tej veľkej pyramide, viete, že nejdete kolmo, ale takmer zvisle.
a potom do komory kráľa, kde sa nachádza ten sarkofág, kde buď teraz si čupnete, alebo tam leziete skoro štvornožky. Na kačáky, no. A otázka je, že ako tam ten sarkofág vôbec v tej obrovskej výške vtesnali, takže ťažko povedať. Alebo to si môžete, vážení posluchači, dohľadať samozrejme teraz v tejto chvíli na internete, že jak šikmo ide tá šachta, alebo ide vám, to je viac ako 45 stupňov. A jak to tam do toho urobili? S dvierkami, rozumiete? S tými balvanmi. Zostáva to veľkým tajomstvom, tak ako, ako doteraz nie je vlastne celkom nejakým oficiálne vysvetlená ako nejaká daná teória, keďže v tej veľkej pyramide sa nachádza aj podzemná šachta, ktorá je však uzavretá pre verejnosť. Môžu sa do nej dostať len egyptologovia na povolenie, ktorá vlastne ústi, dá sa povedať, takmer nikam. Nič tam nie je. Jednou z teórií bolo, no povedzme, ťažko posúdiť, k tomu by sa mohli vyjadriť renomovaní egyptológovia. Boli aj také teórie, že údajne začali tú pyramídu stávať a nejak tam tá šachta im nevyšla, tak pokračovali ďalej. Tak ja si myslím, že to je trošku také kostrbaté vysvetlenie, ale tak odôvodnenie... Treba ale teraz egyptológom rázne vysvetliť. Tie pyramídy nestávalo váhostav. Takže ja by som sa s týmto nejakým spôsobom nevedel stotožniť. Hej. Takže viete takúto stavbu urobiť, ale niekde ste urobili chybu, hej, na začiatku. Preto ja hovorím, že ja som v tomto veľmi pokorná a teda zatiaľ sa pridržam alebo teda týchto oficiálnych vyjadrení, ale takisto mám pochybnosti ako každý, keď stojí pred tými pyramidami a vidí tú uchvatnú stavbu a aj vnútro tej pyramidy, kde teda skutočne medzi tie jednotlivé kvádre alebo teda to mramorové obloženie, ktoré je vnútri, sa nedostane ani vlas. Je to tak presne na seba uložené. Stala sa mi dokonca taká situácia. Možno, že niektorí záujemcovia o staroveký Egypt by si priali byť sami v pyramíde. Vieme, že niektorí záujemcovia za to platili, a pretože tá pyramída je stále natriskaná turistami, aj keď do tej veľkej pyramídy v tých časoch, keď som tam bola, mohlo ísť len 100 ľudí denne, kvôli tomu, aby samozrejme tie výpary a tak ďalej nezvyšovali vlhkosť. Veľakrát boli aj tie vetracie šachty čistené. No a zdá sa, že som si to musela, ako sa hovorí, Egypt mi dal najavo, že si to musím, ako sa hovorí, najprv odmakať, čiže som tam pár rokov pracovala, týždenne dvakrát som teda sprevádzala výlety do Káhiry, k pyramidám, k múzeu. Všetci, čo tam boli, tak vedia, že to je namáhavá štreka z Hurgady a tak ďalej. A celý deň som robila výklad. No a raz som tam mala teda svojich rodinných príslušníkov a išli sme teda hore do tej pyramídy. Oni zišli dole a ja som tam ešte chvíľu zostala v tej tzv. Kráľovej komore. A zrazu sa mi zdalo byť divné, že nepočujem kroky, lebo väčšinou, keď ste v tej kráľovej komore, tak počujete každú minútu ako kroky hore, dole, tí, čo schádzajú, tí, čo vychádzajú hore. Tak najprv som si myslela, že tak fajn, tak som tu sama. Čo sa stalo. Prvé potom, čo človeka napadne, je, že ho tam zabudli a že teda išli tí strážcovia, čo tam stoja v tých galabejach pri tom vchode, že išli na obed alebo podobne, alebo že tam na mňa zabudli a že už teda sa vyčerpalo tých 100 ľudí, ktorí tam mali byť. Potom som si vravela, že tak snáď tí rodinní príslušníci upozornia na to, že som tam. V každom prípade som tam bola sama a to, čo som si predstavovala ako úžasný zážitok, sa o chvíľočku zmenilo na taký tiesnivý pocit a trošku aj strach. Ale potom som si tam chvíľu posedela, išla som dole po tých schodoch a vtedy som v plnom rozsahu vnímala tú majestátnosť a tú ako keby ťažobu alebo ťarchu, ktorá na vás kvázi ako keby padá, lebo keď idete dole, tak máte vlastne tie šikmé strany tej pyramídy takmer pri sebe. A vtedy to dokážete najlepšie precítiť, tú majestátnosť toho posvetného miesta. Mimochodom, čo mňa zarmucuje veľmi, a teda asi všetkých milovníkov histórie, je, že pyramídy boli posvetné, bolo to vlastne zádušné miesto, okolo sa nachádza množstvo hrobiek, aj neobjavených, ďalšie malé pyramídy, ktoré patrili kráľovským manželkám a dcéram. A mnohí turisti, aj z Európy, tam robia, aby som sa vyjadrila slušne, diplomaticky, neuveriteľný neporiadok v tej kráľovej komore. Skáču tam po tom sarkofágu, vykrikujú proste aj teda tí tínejdžeri, tam v botaskách po tom sarkofágu skáču a robia tam všelijaké obscenné miesta. No práve, že tí strážcovia sú väčšinou pri tom vchode,
čo je vlastne kvázi ten falošný vchod, lebo ten vlastne dal vybúrať Al-Mamun, ten Arab, ktorý vlastne si myslel, že sa dostane k pokladom, lebo ten originálny vchod je trošku vyššie zapečatený a tí strážcovia sú dole, pri tom vchode vyberajú lístky, teda vstupné, a väčšinou teda, keď je taký veľký nával, oni už ako veľmi hore nechodia. Ja som bol v tej dolnej komore a tam stál chlapík. Áno, v dolnej, áno, ale úplne jak hore. Jak som vošiel, hneď uvidel foťák a vravíš, že bez blesku? Áno, jasné, hej. Ja som to pofotil, nie sú to je teda tie fotky bohu ako ostré, ale tam stál a upozorňoval každého, že blesk nesmú používať. Áno, stáva sa, že ide hore, ale keď je tam veľký nával, ja som veľakrát zažila, veď som tam chodila aj s turistami, tí, ktorí chceli, tak išli hore, bol tam veľký nával, ledva ste sa tam pretisli, pretože ľudia idú zároveň hore, idú zároveň dole. Ja sa čudujem, že tam ešte niekto nespadol, lebo to je veľmi úzky priestor. A vtedy tam teda konkrétne tí strážcovia neboli v tej kráľovskej komore. A tak som si pomyslela, že je to vlastne svätý, posvätný priestor aj pre tých Egypťanov. Tak ako by sa nám asi páčilo, keby niekto, ja neviem, v nejakej kresťanskej katedrále skákal po oltári, alebo ja neviem, mešite tam niekde. Čiže je to vyslovená neúcta. Ale na druhej strane zase, čo si možno povieme neskôr, tak súčasní Egypťania sú teda v podstate absolútne odlišní, nahony vzdialení od tých antických Egypťanov, ktorí boli. Pretože, to nie sú oni. No veď tak samozrejme bola tam arabská invázia, hovorili sme si. To sú obohacovateľia, to nie sú Egypťania. No, zase by som to nenazvala až tak, to, že obohacovateľia, lebo sú medzi nimi a naozaj skvelí, vzdelaní ľudia, aj sekulárne dokonca založení, aj keď to bavíme teda netvrdia. Bavíme sa o dnešku, ale vtedy, keď prišli, boli obohacovateľia. Ja, tak áno, keď prišli, tak áno, to máte pravdu, že tam sa to teda celé pomenilo. Takže aj ten vzťah k tým pamiatkám, tam som vlastne chcela vyústiť, ten vzťah k tým pamiatkám nie je taký, dalo by sa povedať, srdcový, aký by podľa našich predstav nás, milovníkov histórie, mal byť. Pretože samozrejme egyptológovia alebo tí sprievodcovia, ktorých to aj zaujíma, samozrejme majú z toho aj veľmi, veľmi dobrý príjem, myslím, na živobytie, tak o tom vedia o tom krásne rozprávať, dávajú za pravdu, že by sa mala o to tá vláda lepšie starať, ale veľakrát som sa stretla s obyvateľmi alebo teda s bežnými ľuďmi v Egypte, ktorí mi povedali, vieš čo, to je len pre turistov, to akože to pre nás nič neznamená, to sú pohanské nejaké veci a kamene a to je len kvôli tým turistom a nám by nevadilo, keby to aj zbúrali. Čiže takýto prístup. No. Takže vlastne aj tá ochrana tých pamiatok. Lebo to nie je ich história. No, keby tam niekto namaloval Mohameda, to by ste videli, ako by to chránili. Napríklad kopti zase tiež, napríklad hovorí sa, ale tak v koptštine teda sa nachádzajú prvky ešte staroegyptského jazyka, ak sme si hovorili, ale kopti sú zase ortodoxní kresťania, to znamená, že pre koptov takisto môžu tie pamiatky znamenať nejakým spôsobom pohanské nejaké monumenty, bez toho, aby vedeli o tej spiritualite, o ktorej sme sa rozprávali, že to teda nebolo tak, že tam boli len nejakí barbari, ktorí uctievali zvieratá. Dobre, ale ono je to jedno, či je to moja história alebo niekoho iného história. Je to história a je to história ľudstva. Určite rozumiete? Áno. Aby som im nekrytila. Mne to tiež nič ako so mnou a s mojou kultúrou to nemá absolútne nič spoločné. A napriek tomu si to človek váži, predsa nie? Samozrejme, nad tým sa pozastavovali aj mnohí moji známi, ktorí prišli, dajme tomu, ma tam pozrieť, alebo kamaráti, rodina, a videli ten obrovský chaos, ktorý bol pred pyramidami. Tu musím podotknúť a veľmi chcem pochváliť teda egyptskú vládu, že som sa dočítala v egyptských novinách Egyptian Street, že myslím, že od tohto roku platí veľmi vysoká pokuta pre tých tzv. Obťažovačov turistov. A tí, čo ste boli pri pyramidách, veľmi dobre viete, o čo ide. Mm-hmm. Prakticky doteraz nebolo možné tam ísť. Keď ste išli v skupine, tak ešte povedzme, že ten sprievodca ich odháňal, ale keď ste potom dostali rozchod, tak na každom rohu ste mali proste buď niekoho na koni, na ťave, či sa chcete previesť, či chcete proste sa odfotiť, či chcete pohľadnice. Tam to bolo proste jak na orientálnom bazáre, na tomto posvetnom mieste, kde ste si nemohli vychutnať ten zážitok, pretože jediné, čo ste robili, ste 10 minút odháňali napravo, naľavo dotieravcov, obchodníkov. A čo mňa mimoriadne zarmutilo, teda vďaka Bohu, že už tam je teda generál Sisi, aj keď ho teda možno v našich meritkách je to diktátor, ale musím povedať, že moji známi v Egypte boli veľmi radi a bolo tam obrovské miliónové povstanie proti Mursimu, ktorý tam dobre, že nechcel zaviesť kalifát, o tom si tiež môžeme povedať. Tak začiať z tej krátkej vlády, keď bolo pri moci moslimské bratstvo, tak sa pamätám, že
som bola úplne zrozená, to bolo v roku 2012. Ja som tam vtedy práve robila rozhovor s egyptským spisovateľom Yusufom Zidanom pre jeden denník slovenský. A išla som teda samozrejme na pyramidy, mi to nedalo. A tam už tí obchodníci, aj tí obchodničky dokonca, aj muži, ženy, tam už oni priamo si spravili stánky na tých schodoch tej pyramidy. Už priamo tam si rozložili, čiže nie v nejakej úctivej vzdialenosti, okolo proste konský trús, ťavý trús a tak ďalej. No a teraz našťastie sa vláda o to stará, už dala tieto vysoké pokuty a 10 tisíc egyptských libier sú obrovské peniaze pre Egypťanov. Ešte, že som tam bol slobod... Pri Cheopsovej pyramíde som prvýkrát na posledný v živote sedel na ťave. No tak vy ste si to užili, hej, ale mnohí proste nechcú na tú ťavu ísť ani na konia a obťažuje ich to. Otravní sú, áno, tak im, pre nich je to biznis, ale pre toho turistu to nemusí byť príjemné. A takže vlastne teraz už vydali ten zákon pod hrozbou vysokej pokuty, že ak sa turista pôjde sťažovať, sú tam vlastne také stanovištia, kde sú aj tá turistická polícia, a ak sa turista ide sťažovať, že ten a ten ma obťažuje a stojí mi v ceste a nedá mi pokoj a stále chce niečo a ja si to neviem užiť, tak potom samozrejme majú právo ho zatknúť a teda túto vysokú pokutu od neho vymáhať. A to sú naozaj veľké peniaze pri egyptských plátoch, ktoré sú veľmi nízke. Takže ja pevne verím a dúfam, že už to miesto bude mať naozaj punc toho posvetná. No a nedaleko sa stavia nové egyptské múzeum, pretože to, čo je na Tahríre, to múzeum ešte z 20. rokov, aj keď je prekrásne, teraz 20. rokov 20. storočia, aj keď je prekrásne, tak jednoducho sa nezmestia do ňoho všetky tie artefakty a mnohé prakticky sú v podzemí tohto múzea, ani nerozbalené. No a toto nádherné múzeum bude na rozlohe 500 tisíc kilometrov štvorcových. 500 tisíc kilometrov štvorcových. 500 kilometrov štvorcových, pardon. Pardon, 500 kilometrov štvorcových, áno. Ale to je veľké. Obrovské. Má to byť 50 hektárov vlastne dokola. A pretože tam budú 10 tisíce exponátov a samotný Tutanchamon, ktorý teraz v podstate, tí, ktorí ste boli, tak vidíte, že ten Tutanchamon je ako keby v dvoch sekciách. Je to jedna veľká miestnosť a zabočte doprava a je to druhá veľká miestnosť. A potom je tretia miestnosť, kde je vlastne Tutanchamonová busta a jeho šperky a poklady. Tak teraz samotný Tutanchamonov poklad bude mať až 12 obrovských priestranstiev. A to nové múzeum bude koncipované tak, že prakticky to bude datované od tej starej ríše až po novú ríšu, čiže postupne budú tie expozície, aby ste mali k tomu nejaký ten, ako sa hovorí, postupnosť a následnosť tých krokov. Bude to krásne digitalizované, budú sa tam premietať vlastne filmy, bude to vo viacerých jazykoch, dostanete slúchadla, čiže úplne niečo iné ako toto staré múzeum, ktoré však má neskutočnú atmosféru. Robia tam ešte tú laserovú show, oni? Áno, to myslíte pri pyramidách, ako... No, z tej strany, jak je Sfinga. Áno, robí sa to, a nerobí sa to len na Sfinge, ale robí sa to aj v Karnaku, alebo v iných, na File, napríklad chrám bohyne Isis na File. Ja som to videl pred 20 niekoľkými rokmi a bolo to veľmi dobré. Bolo to nádherné, mne sa to podarilo vidieť, no je už to teda nejakých 10-12 rokov dozadu, keď som bola na Vianoce a Nový rok s turistami v Káhire. A oni tam teda oslavovali Silvestra, turisti v hoteli, a potom tí, ktorí mali záujem, sme išli na Nový rok na tú show a je to skutočne nádherné. Takže naozaj sa môžu návštevníci tešiť na to nové múzeum. Avšak už malo byť otvorené v roku 2018, teraz sa to zase posunulo do roku 2020, tak ako hovoria Egypťania, inšallah, ako ak Boh tak dá. Tak som sa mýlil, tak to stavia váhostav. Tak, ja sa ospravedlňujem. Nie, stavia to, dokonca túto zákazku vyhrala nejaká írska firma, mimoriadne známa. Dokonca aj českí architekti sa tam uchádzali, bol tam veľký konkurs vypísaný na to nové múzeum. Ktorá írska firma? Neviem si teraz spomenúť, naozaj by som musela v pamäti loviť, ale môžete si to na internete dohľadať. Je to nejaká írska architektonická firma, ktorá získala túto zákazku, ktorá je vlastne hlavným garantom stavby toho múzea. Nie, ale stavajú to Egypťania. Stavajú to Egypťania, áno, samozrejme. Určite sú tam aj nejakí zahraniční robotníci. Takže... Dobre. Teraz rozmýšľam, že čo urobíme, či dáme prestávku, alebo zapneme telefón. Vy ste ešte niečo chceli, ale nejakú pani ste spomínali. Aha, tak možno, že len tak v skratke. Sme si hovorili o tom antickom Egypte, že priťahuje teda množstvo turistov, množstvo teda náčencov histórie, egyptologov.
Ale hovorí sa teda, že Egypťania tvrdia teda, že oni sú v prvom rade Egypťania, že oni nie sú Arabi, ale že sú Egypťania a že sú veľmi hrdí na svoju vlast, na svoju krajinu a tvrdia teda, že Egypt je matkou sveta. Oni tvrdia, že Omel Dunia, matka sveta. A že teda nikdy svoje záhady nevyjaví úplne a mnohým ľuďom od základu zmenil život. No a skutočne jednou z takých záhadných postav novodobých egyptských dejín je tzv. Omseti, ktorej práve meno bolo Dorothy Eady. Je to veľmi ľahko dohľadateľné a aj na internete o tejto zvláštnej osobe, ktorá sa nazývala Omseti a to kvôli tomu, že sa vydala za Egypťana a narodil sa jej syn Seti, nazvala ho po faraónovi Setim. A Egypťania, teda matky alebo manželky, nenazývajú pani tá a tá, ale nazývajú ju ako matka toho a toho. Takže vlastne Om je po egyptsky alebo arabsky matka, takže ju začali nazývať Om Seti. No a ona sa práve preslávila v tomto hornoegyptskom tajúplnom Abydose. A dnes jej meno naozaj vyslovujú domáci s rešpektom a úctou. Vyšlo o nej viacero kníh, navštevovali ju novinári z celého sveta, bola vizionárka, egyptologička a v podstate... Ako hovorí spisovateľ, anglický spisovateľ Paul Branton vo svojej knihe Tajnosti egyptské, stále tu existuje veľa toho, čo naše prozaické storočie uvádza do úžasu. Možno je to tým, že naša západná civilizácia dosiahla vysoký stupeň kultúry, vedecký aj sociálny, pričom ten duchovný ako keby stále zaostával, hovorí filozof a spisovateľ Paul Branton. Takže tento tajúplný a mysteriami preslávený Abydos sa stal domovom Omseti, ktorej sa v 50. rokoch minulého storočia stala kňažka bohyne Isis. Totižto ona už od 3 rokov tvrdila, jej rodičia boli z toho v absolútnom šoku, pretože sa narodila v Anglicku, v Londýne, tvrdila, že údajne žila v Egypte, ako 10-ročná si vydobila, že z vlastnej iniciatívy spozná tajomstvo hieroglyfov. Slávny egyptológ Sir Edgar Wallace Budge, ktorý ju v Britskom národnom múzeu vyučoval, bol nadšený jej talentom a rýchlosťou, ako napredovala v štúdiu. No a potom sa vydala za Egypťana, len aby teda jedným z dôvodov bolo, aby mohla teda byť v Egypte. A vedela, že sa už do Európy nevráti. Podľa jej slov konečne prišla do svojej rodnej krajiny. Pracovala tam po boku významných egyptológov, okrem iného s Hasanom Selimom alebo Ahmedom Fakrim, ktorým pomáhala v archeologických vykopávkach. Hoci oficiálne egyptológiu nevyštudovala, svojimi presnými znalosťami a vedomosťami ohúrovala aj profesionálom v tomto odbore. Neskôr sa rozviedla, mala syna, ktorému dala meno Seti a v Abydose, kde sa rozhodla žiť, a musíme si povedať, že v 50. rokoch 20. storočia bol Abydos skutočne zabudnutá dedina niekde na egyptskom vidieku, skutočne absolútne iná dimenzia, kde žili ľudia veľmi chudobne, v domoch z nepálených tehál a zrazu sa tam objavila 50-ročná Európanka s dvomi kúframi, ktorá sa rozhodla, že tam bude žiť. Takže domácim tam v pravom slova zmysle spadla sánka. No neskôr ju navštevovali novinári a milovníci Egypta z celého sveta, ktorých fascinovali jej osud, záhadné schopnosti a najmä znalosť starovekého Egypta. Poverčiví Abydosania sa totižto v noci ku chrámu Setiho báli čo len priblížiť. Tvrdili, že v ňom počuť rôzne zvuky a tak ďalej, boli veľmi poverčiví, že sa v ňom prechádzajú duše zosnulých. No a práve Om Seti v chráme nieraz nocovala sama, trávila v ňom čas meditáciou, egyptskými modlitbami, rôznymi rituálmi. Údajne, a to mi teda potvrdil očitý svedok, Amir El Karim, ktorý je takisto egyptológ a žije v Abydose, dokázala údajne, keďže on bol malý chlapec a pamätal si na to, tak v dokonalej starovekej egyptčine poznala zaklínadla, ktoré mali primäť hada či škorpióna, aby uhli z cesty. Údajne očití svedkovia zostávali stáť s otvorenými ústami, keď videli škorpióna poslušne vypochodovať smerom, ktorý mu ukázala. Čiže skutočne žena v stredných rokoch, navyše Európanka, žijúca sama na egyptskom vidieku je raritou samou o sebe i dnes, nie je to vyše pol storočím. Nik z miestnych sa ale nevyjadroval o nej s dešpektom, muži ju neobťažovali a všetci ju úctivo zdravili, pretože boli presvedčení, že ovláda tajomstvo egyptskej mágie. Jej vedomosti o Abydoskom chráme, ktorý v tom čase bol takmer zasypaný pieskom do polovice a takmer zabudnutý, jej vedomosti boli uchvatné. Pred polstoročím bol prakticky neznámy a neviedla k nemu poriadna cesta.
Čiže ona sa zaslúžila o to, aby sa vlastne tento abydoský chrám dal do poriadku, aby bol reštaurovaný, respektíve rekonštruovaný, aby sa tam vybudovala cesta a takisto v ňom sprevádzala ojedinelých záujemcov. No najčastejšie trávila čas v chráme sama. Nechala sa pochovať pár kilometrov od Abydosu v širej púšti neďaleko kráľovského pohrebiska a chrámu Ramesa II., ktorý bol synom Setiho I. Údajne teda mávala vízie, údajne tvrdila, že sa jej sníva v starovekom egyptskom jazyku a mávala predtuchy, ktoré sa vyplnili. Takže keď spomeniete v Abydose meno Om Seti, tak sa pamätníci veľmi úctivo zatvária a teraz, keď hovoríme o tom, že aký majú vzťah moslimov, ja dajme tomu k Európankám alebo k ženám, že sa na nich možno je tu tak pretrvalá tradícia, že sa na nich pozerajú z vrchu, tak práve na Om Seti sa nikto neodvážil pozerať z vrchu, pretože jej prisudzovali mimoriadne schopnosti. No ona práve vedela, že staroegyptské vnímanie sveta bolo rovnako intuitívne a imaginatívne ako intelektuálne. Prakticky žila na rozhraní dvoch svetov, navonok pôsobila ako rázna, inteligentná žena, ukotvená v realite 20. storočia, v duši však zostávala ako keby starovekou egyptiankou. Opustila pohodlie viktoriánskeho domu v Anglicku a svoj útulný kahírsky byt a usadila sa v malom domčeku na odlahlom egyptskom vidieku. Takže naozaj navštevovali, ako som spomínala, aj novinári a egyptský novinár Hani El Zaini s ňou urobil viacero interview. Mimochodom anglický spisovateľ Jonathan Cott napísal o nej úžasnú knihu Searching for Om Seti, alebo Hľadanie Om Seti. Takže ak máte záujem, tak odporúčam si túto knihu prečítať, kde sa dozviete veľmi veľa o osude tejto pozoruhodnej ženy. No a práve tento novinár napísal o nej, že bola záhadná, duchovne založená, kým on bol práve ten, čo vždy stal pevne nohami na zemi a zaujímali ho iba rukolapné dôkazy. No a napokon zistili, že majú veľa spoločného a skutočnosť, že sa stretli, bola, tvrdí arabský novinár Hani El Zaini, ako vravíme po arabsky maktub, čiže napísaná alebo kesma, osud. Čiže Om Seti žila jedinečne, bola jedinečná a svojim životom obohatila nielen seba, ale všetkých okolo nej. Takže naozaj, ak hovoríme o záhadných postavách egyptských dejín, alebo teda novovekých dejín, tak k nim nepatria len faraóni, ale aj teda nadšenci Egypta, ktorí sa rozhodnú opustiť pohodlie, dajme tomu, svojich domov v Európe a rozhodnúť sa žiť v blízkosti egyptských chrámov. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je Katarína Matejčíková. Bavili sme sa o histórii Egypta a o nejakých duchovných veciach. Bohužiaľ, čo sa týka súčasnosti, časovo nám to nevyjde, ale pani Matejčíková mi slúbila, že niekedy v druhej polovičke júla by prišla a porozprávala by nám o súčasnom živote v Egypte. A ideme sa teda pozrieť. Telefónne číslo je 09-089-36-277 a dáme prvého poslucháča. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, pri telefóne Martina. Zdravím všetkých poslucháčov Infovojny a aj vás, pán Lichner. Ja by som sa rada opýtala, že pani je vyštudovaná egyptologička, archeologička alebo len sprievodkynia? Nie, my sme to povedali na začiatku, vyštudovanú má žurnalistiku a študovala súkromne egyptológiu v Egypte. Aha, rozumiem, takže ďakujem. A ďalšia teda, len taká moja pripomienka, boli to zaujímavé informácie, len bol to taký ako keby zmes nejakého gulášu, hej. Tak by som to povedala, tak to vnímam. Nič slovom, nemalo to nejakú takú postupnosť. A čo ste očakávali nejako? Ja som to povedal na začiatku, my môžeme prejsť, rozumiete, ale čo chcete prednášku o histórii Egypta, to si môžete prečítať na internete. Nie, nič zlom, akože, ale tak bolo to také, ale tak okej, všetko dobré, okay. Ďakujeme. No dobre. Okej, dobre, poďme sa pozrieť na e-maily. A tak, no ale až nám dozvonia telefón asi. Dobrý večer, nech sa páči. Haló? No nech sa páči, dobrý večer. No zdravím, Norbert Jozef, pri telefóne zdravím aj hostku. Dobrý večer, ja by som sa chcel spýtať, že ako je to tam
lebo ako to bolo v tej dobe s bezpečnosťou turistov a kriminalitou, čo sa týka Egypta v tej dobe, keď ste tam pôsobili. A chcel by som sa spýtať, aký máte názor na tie nepokoje, ktoré tam vypukli v 2013. Ďakujem, do počutia. To sme pri súčasnosti. Takže s tou bezpečnosťou, keď som tam bola ja, tak to bolo práve obdobie, keď sa na tú bezpečnosť kladla veľmi veľký dôraz, pretože vieme, že sa koncom 90. rokov stala tragédia v chráme kráľovnej Hatšepsut, kde prišlo o život niekoľko desiatok turistov práve kvôli útoku islamistov. Vtedy Egypt stratil na pár rokov naozaj návštevnosť. A v podstate v tom roku 2003, keď som tam prišla, tak tá bezpečnosť bola posilnená tým, že na tie výlety sa chodilo konvojmi. Pred konvojom autobusov, aj za konvojom autobusov išli policajti, samozrejme v autách ozbrojení, a prakticky, dá sa povedať, na každom 10. 20. kilometri, obrazne povedané, bol tzv. Checkpoint alebo strážny bod, kde teda boli opäť policajti, turistická polícia so samopalmi, takže tie autobusy boli strážené. Povedzme si na rovinu, že Egypt v tom čase bol policajným štátom. Niektorí moji kolegovia hovorili, že tá pevná ruka sa im zíde aj teraz, keď je pri moci generál Sisi, pretože práve za krátkej vlády prezidenta Mursiho mali pocit, že sa Egypt bude meniť pomaličky na kalifát tými rôznymi zákonmi, ktoré zavádzal, a poslednou kvapkou v pohári bola asi informácia, ktorá preblesla v tom čase, keď bol Mursi pri moci, v egyptskej tlači, že údajne na miesto guvernéra v Luxore, keďže Egypťania majú guvernoráty, chce dosadiť jedného z organizátorov alebo pomocníkov práve toho strašného masakru, ktorý sa udial v Luxore v roku 1997. Údajne ten dotyčný bol tiež členom moslimského bratstva. Takže v tom čase sme to vnímali, aj som to vnímala dlhé roky, ako viac menej bezpečné mesto, tú Hurgádu, kde som bývala, pretože na každom kroku boli policajti, na začiatku mesta, na konci mesta, a skutočne tí cudzinci sa mohli cítiť relatívne bezpečne. Dobre, dáme ďalší telefón. A ešte, pardon, pán sa ešte pýtal, že čo si o tom prevrate, ktorý vlastne bol v roku 2011, tá arabská jar, tak samozrejme, že sa zdvihla veľká vlna odporu voči režimu, aj kvôli tomu teda, že ten rozdiel medzi chudobnými a to vyššou vrstvou sa stále zväčšoval, a takisto tam zapričinil veľké pozdviženie, alebo teda hnev obyvateľov, aj smrť študenta Khalida Saida, ktorého údajne teda policajti brutálne mučili, a napokon teda zomrel. Tie protesty boli veľké, očakávania a nádeje ešte väčšie. Keďže však Egypťania nemali skúsenosť s demokraciou, tak to naozaj niekedy vyzeralo ako anarchia. Rozhodli sa potom dať hlas vo voľbách väčšinovo moslimskému bratstvu. No a vieme, ako to dopadlo, že potom v roku 2013 sa prevratom dostal k moci generál Sisi. Avšak treba dodať, že na ulici v tom čase boli milióny, najmä v Káhire, Egypťanov, ktorí protestovali proti Mursimu a boli za zmenu, za to, aby vláda moslimského bratstva padla. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý, Braňo, Zardoro, dobrý večer, pani Katarína. Dobrý večer. Vráťme sa do minulosti, hej. Ja, Noro, ty by si mal teraz poslúchať som povedať, rozprávka skončila, pomodliť, vycikať, umyť a spať. Teraz ide Braňo povedať pravdu. No, teraz, ako ty si povedal veľkú pravdu o pyramidách. Celá táto rozprávka stojí na stavbe pyramid, ale celá komplet. Ako náhle sa nedozviete, kto vám staval pyramidy a ako stavali, tak to celé padá. Celé to padá, celé hrobky faraónov, všetko to stojí na vode toto. Všetko. Lebo pyramidy, čo sme sa my v škole učili, sa vozili na nejakých koloch a ťahali to otroci a tisíce otrokov a blbosti. A naposledy takúto blbosť mi povedal Roman Michelko, keď som ráno telefonoval do Infovojny Aďovi a spýtal som sa ho, bavili sa tam v učiteľstve, ako sa stavili pyramidy. Tak ma poslal do Trenčína, do múzea, že tam je to vyobrazené, ako kladkami vyťahovali tie balvany hore. No už
No, uznaj, ako môže Michalko povedať takúto koninu? Neviem, to sa musí jeho spýtať. Vieš, čo to je? Ale na tom padá všetko, na tomto, na stavbe pyramídu vám padá všetko. Kto staval pyramídy pod oceánom? Kto tam postavil tú kryštalickú? Aj tam boli Rýbčania. Kto staval pyramídy v Číne? Bože, veď tie pyramídy sú po celom svete. Veď keby padlo táto rozprávka o tom, že kto staval pyramídy a ako ze hrobky faraónov, tak celý biznis Egyptu padne. Veď to nemôžu priznať oni. Ona nemôže turistom Katarína rozprávať niečo iné ako to, čo sa naučila od renomovaných, uznaných egyptologov. Pane Bože, toto vyjadrenie, keď počujem, tak mi krv vre už normálne vžila. Dobre, ďakujem. Názor. Tak hej, samozrejme, každý má svoj názor. Ja som hovorila, že všetky tie fakty a informácie, o ktorých som hovorila, mám ozdrojované. Či už teda som spomínala egyptologov ako William Wallace Budge, František Lexa, Christian Jacques, George Hart alebo Miroslav Werner. Takže dá sa to nájsť, je to ozdrojované. To ak ešte si neznamená, že je to pravda. Áno, ale ak si chce teda niekto nájsť literatúru, tak si to nájde. A ešte by som chcela podotknúť tej posluchačke, keď teda hovorila, že je to prišlo trošku nesúrode. My sme na začiatku hovorili o tom, že nebudeme postupne hovoriť o jednotlivých dynastiách, ale budeme hovoriť o zaujímavostiach zo duchovného života Egypťanov a práve kvôli tomu sa aj to možno zdalo trocha nesúrode, pretože sme sa nepredržali nejakých časových období, ale hovorili sme si o rituáloch, zmrtvých stania, o samozrejme predstavách Egypťanov, o poslednom súde a tak ďalej. To sú desiatky a desiatky tisíc poslucháčov, že jeden niečo nechápe, ja nebudem zabíjať 5 minút teraz tým reláciou. Nie, však ja som sa snažila to vysvetliť. Ja vám to zase hovorím, ako poslucháči ma poznajú. Tak treba si to pustiť ešte raz, 4 krát, a keď ani tak nie, furt vravím, je tam Markýza, treba si tu zapnúť. Dáme si ďalší telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu je Stanislava, pozdravujem vás, veľmi dobre počúvanie je to. Dobrý večer. Rada by som sa opýtala, bola kedy, neviem, už to je dosť pár rokov dozadu, som videla taký seriál O kom bola hora. Áno, veľmi dobrý. Poznám ho. Chcela som sa opýtať, či viete potvrdiť nejaký reálny základ toho seriálu. Dobre, ďakujeme. Chcela som sa spýtať, že reálny základ, ako myslíte ohľadom tvorcov, alebo že či to, čo tam bolo povedané. Ten obsah ako. Áno, tak videla som ten seriál, je úplne skvelý a v podstate súznie s tým, o čom som hovorila ja. Čiže súznie s tým prerodom, ako v tom seriáli O kom bola hora bolo, s prerodom človeka, z tých, povedané zjednodušenie, tých najnižších pudov a jeho vlastností, akými sú, dajme tomu, túžba po niečom, túžba dominovať, vlastniť, až vlastne k tomu najvyššiemu stupňu, k tomu takzvanému osvieteniu, ktoré vlastne dosahovali tými zasvedcovacími technikami a prakticky vstupom do tej večnej bláženosti alebo vstupom do svetla. To sa odohrávalo v týchto jednotlivých chrámoch. Takže v podstate to, čo odznelo v tom seriáli, súznie aj s tým prakticky duchovným alebo spirituálnym životom starých Egypťanov. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer. Haló. Dobrý večer, to je Juraj. Zdravíme do Spojených štátov. Dobrý večer. Noro, si mi dávaš. Včera zaujímavý host, dneska zaujímavý host. A dobre, beriem to. Prečo ani jeden, mám otázku, prečo ani jeden egyptolog nepoukazuje na kresby, na rytiny, na malby v pyramidách, ktoré sú po celom svete a ktoré po celom svete rovnako znázorňujú lietajúce stroje, mimozemskú civilizáciu. Toto nikdy nepripustil. A týchto zápovedí, čo tam máte, to na koho ako to 23 zápovedí platí? To je na koho? Na faraónov alebo na tých otrokov, čo ich mali? Dobre, ďakujeme.
Tak pán poslucháč mal asi na mysli tých 42 princípov mát, alebo tá negatívna spoveď, ktorá patrila vlastne na každého žijúceho tvora, čo som aj spomínala, čiže neplatila len na faraónov, ale na každého človeka, ktorý sa ocitol pred Božou tvárou, alebo teda Božím súdom po smrti. No a prečo to egyptológovia nespomínajú, neviem. Majú zrejme na to svoje dôvody a je takisto zaujímavé, že tie pyramídy sa zjavujú alebo zjavovali aj v iných krajinách, v antických civilizáciách. Otázne je, že nakoľko boli v spojení tieto civilizácie alebo či sa vyvíjali oddelenie. Ale neviem vám odpovedať na otázku, prečo to egyptológovia nespomínajú a nejak to nestotožňujú s mimozemskými civilizáciami. Ja som dnes z hodou okolností na H2, to je historičná dvojka na americkej. Nemal som čas, tak nejakých 10 minút som ja pozeral, ale sa mi zdal, že to bola nejaká majská pyramída. A normálne bol taký relief ako urobený, však ešte v tej dobe, v tej pyramíde. A urobili z toho 3D a vyzeralo to ako nejaký človek v nejakom lietajúcej kapsule alebo v nejakom lietajúcom stroji. Takže zrovna dnes som to videl kus tohto dokumentu. Dáme teda telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Norman Peter. Dobrý večer, pani Katarína. Dobrý večer. Krásna téma. Ďakujem. Chcel som sa vás opýtať. Ja už som toho prečítal veľmi veľa. O tej egyptológii. Sledujem to naozaj, to dianie celé, ako teda mám zmysel. A v tom zárodku to už vyznie celkom fajn. Vaša činnosť je pekná podľa egyptológov, podľa tej celej schémy egyptologických nálezov a vôbec celého toho formátu egyptských pyramíd. Chcel som sa vás opýtať, či egyptológovia v Egypte, pretože nepoznám žiadneho, len som čítal od nich, a či v podstate tie tri slečny, tie pyramídy, ktoré stoja pod Amenitakom, Amenelamom a Amenitakou, oni totiž to stoja v takom postavení na 1 mm, stotinu milimetra. Či sa o tomto niekde hovorí v týchto egyptských snároch teda a v egyptských kresbách. To by bola tá prvá otázka. A druhú otázku sa chcem opýtať, že či egyptológovia nazreli do zakázanej archeológie od Klaus Dona a Reinhard Hebeck. Ona je na stiahnutie pre vás, teda ak ste ju nečítali. V tej zakázanej archeológie je to 340 stranová kniha. Neuveriteľná skutočnosť a pravda, ktorej sa dočítame vlastne, že podľa amerického kandidáta na prezidenta Al Gora, ktorý sa vyjadril už len tým, že povedal, že egyptské pyramídy boli sýpky na žito. Už týmto jeho kliatba na neho upadla. Jednoznačne to musím potvrdiť, že to v knihe sa to píše. A v tejto knihe sa píše dokonca aj o ňom, že to vyslovil. Že to niekto vysloví z prezidentských kandidátov. Ja som zostal šokovaný, že ak niekto vstúpi do tej pyramídy bez duchovného poznania, nie vlastnosti pyramíd, ale charakteru stavby pyramídy a kto ju staval, je pre ľudské stvorenie niečo neprípustné. Pretože ja osobne, keď by som mal povedať, do tej pyramídy ani jednej by som nevstúpil. Lebo prečítal som veľa, cítim viac, o mnoho viac, ako v tej knihe sa píše, ale ja by som do tej pyramídy nevstúpil len z toho dôvodu, že je to úcta k tým všetkým dianiam, ktoré prechádzali pred 5000 rokmi, pred miliónmi rokov od krížom krážom od majskej kultúry, lemurskej doby a všetky týchto dôb. A tieto pyramidy sa krížujú v jednom bode Betelgeus hviezdy. A tam je krížovatka všetkých pyramíd, ktoré stoja na 1/100 mm. Keď som si tú knihu prečítal o zakázanej archeológii, že prečo sa Egypťania v podstate k tejto knihe
zatiaľ nejako nevyjadrili, lebo tam dokonca tí autori ani nespomínajú vôbec. Takže, aby som vás nedržoval ďalej a nehal priestor ním, Klaus Dona a Reinhard Hebeck je na uložto.sk, alebo si to stiahnite z... Hneď vám to poviem. Sekundu. Hneď vám to poviem. Alebo si to stiahnite z uTorrentu. A ak vás to bude zaujímať, tak vám to veľmi napomôže k ďalšej činnosti, ktorú prevádzkujete, ktorú vykonávate v Egypte, pokiaľ teda budete aj do budúcna. A na tú prvú základnu, že či vôbec takéto niečo Egypt pripúšťa, že tie Al-Nilah, Al-Nilam, Al-Nitak, Nintaka, to ja priamo nad týmito tromi slečnami pyramíd. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Tak k tej prvej časti otázky, samozrejme, že starovekí Egypťania stotožňovali, ako som spomínala, pás Orionu s Usirom a nazývali Orion názvom Sahu, čo zároveň znamenalo svetelné telo Sahu, alebo teda Ach, svetelná bytosť, a ďalší názov bol Sahu. A hviezdu Sirius nazývali Sobdet, hviezda sa ináč nazývala Zba, že Sobdet, a bolo to vlastne ako keby posvetné manželstvo týchto hviezdy Sirius s Orionom, niečo, čo Gréci nazývali Hieros Gamos, čiže vlastne rátali s tým, že keď ten faraón je pochovaný alebo panovník v tej pyramide, tak jeho duša vystúpa ku svetlu, vystúpa k Orionu. A tým pádom teda samozrejme brali do úvahy, že tie pyramidy sú nasmerované k tomuto súhvezdiu. To, či o tom diskutujú egyptológovia v Egypte, je taká záľudná otázka, pretože s touto teóriou prišiel aj známy spisovateľ Robert Bauval, ktorý sa potom dostal do konfliktu, hoci teda on dlhé roky v Egypte žil a takisto mal veľmi dobré vzťahy aj s oficiálnymi egyptológmi, sa dostali do konfliktu, pretože on prakticky tú teóriu dokázal aj s použitím teda starovekých spisov. Ale nemám vedomosti o tom, že by to bolo nejako oficiálne potvrdené, tak ako je oficiálne potvrdené, že pyramidy geometricky smerujú do štyroch svetových strán. Ale berie sa to ako aj podľa tých nákresov, ktoré môžeme vidieť, tak sa to berie ako skutočnosť. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu je Stano zo Spojených nemeckých emirátov. Pozdravujem vás. Dobrý večer. Dobrý večer. A máte tak takú poznámku. Jedno isté, že bol som síce v Egypte, nie priamo pri pyramidách, ale po Nile a tak, hej, takže som toho videl dosť. A dodneska som nezistil, či sa muchy tu dočernosť naučili od Egypťanov, alebo tí Egypťania od much, že sú takí dotieraví. To je pravda, to môžeme potvrdiť. Potom údajne všetky možné malby a rytiny, jak sa rozmnožovali, jak pracovali, všetko možné, ale ako stavali pyramidy, ani jedna zmienka tam neexistuje, to je jedna vec. Potom tie gigantické stavby úžasné, kde pomaly medzi dva kamenie nedáte jednu žiletku, nesuniete, hej, tak hovorí sa, že Egypťania tam prišli z doby kamennej do toho miesta. Tie pyramidy tam stáli už dávno predtým a môžeme sa len domnievať, ja osobne zastávam názor, že to musela byť ďaleko vyspelejšia civilizácia, lebo urobiť aj v tej pyramíde, tam sú obrovské mramorové platne, ktoré sú s úžasnou presnosťou robené, takisto tá obrovská sfinga, všetko. Či to dávalo nejaký zmysel, na čo sa to robilo, ale v každom prípade sa mi ťažko chce uveriť, že by to nejaký otroci alebo niekto takto robil. Hej. A ešte by som mal takú malú poznámku. Erich von Däniken spomína v jednom svojom takom nejakom dokumente, že tú šachtu, jak tam skúmali s tým robotom, takže keď už tam údajne prevrtali nejakú dierku a prestrčili kameru, tak ich ten hlavný egyptolog egyptský tam z Káhiry a v podstate aj tí ostatní doslova do písmena vyhnali a všetko utajili. Takže je otázka, čo sa tam nachádzalo za tými dierkami. Pekný večer prajem. Ďakujeme. Ďakujeme. No, to bude asi dôvod, prečo Lichtner nevie, čo sa stalo. Lebo keby
ja som potom pátral, nikdy som sa, ešte v 90. rokoch a nikdy som sa k tomu nedostal, ale urobíme jednu vec, lebo je veľa hodín a máme tu, ja budem musieť vypnúť telefón, ja sa ospravedlňujem, lebo máme tu veľmi veľa e-mailov, tak aby došlo aj na týchto spisovateľov našich. A pýta sa Tomáš, dobrý večer, chcel by som sa opýtať vášho hostia, čo si myslí o vyobrazení žiarovky v tajnej komnate v Hathorinom chráme. Pravdepodobne má na mysli tú denderu, hej, denderské svetlo. Áno, o tom sa vedie veľa diskusí. Samozrejme, niektorí tvrdia, že ide o hieroglyf, ktorý, alebo egyptológovia tvrdia, že ide o hieroglyf, ktorý znázorňuje teda úzku cestu, ktorá sa rozširuje, ktorá vlastne znamená ako keby cestu do podsvetia. Ja keď som sa na to pozrel, mi to pripomínalo kondom. Nehnevajte sa na mňa. Niekomu zase hieroglyfy v Abydose pripomínajú vrtuľníky. Aj mne. Áno. Mne len niekomu. Áno, niektoré. Nevysvetlené doteraz. A samozrejme, stretla som sa už s týmto názorom, že ide o žiarovku, ale poviem vám takto. Oficiálne to nie je potvrdené egyptologmi, že by teda išlo o žiarovku, ktorú Egypťania používali, alebo že by používali elektrínu. No by som sa čudoval, keby to bolo oficiálne potvrdené takže, od egyptologov. Vyjadrím sa takto kvôli tomu, pretože naozaj všetko, čo som doteraz povedala, mám ozdrojované a nechcela by som zavdať nejakú príčinu k tomu, aby sme tu hovorili nie o konšpiráciách, to nie, ale o teóriách, ktoré egyptológovia nepotvrdili a je prirodzené, že ďalší ľudia môžu mať na to iný názor. A oceňujem teda egyptológov, ktorí pripúšťajú aj iné názory a sú ochotní o nich diskutovať. Toto je taká sekta, celí títo egyptológovia, to vám zase ja poviem. Dobre, iný Tomáš teraz nám píše, že rád by vám položil tri otázky, no uvidíme, že ak na to vyjde. Prvá otázka, ako je možné, ako si vysvetľujete, že majské pyramidy v Južnej Amerike a v Egypte boli postavené spôsobom, že kopírujú pásov hviezdy Orion, v čom pramenia dokonalé astronomické poznatky starovekého Egypta. Mm-hmm. To vysvetľuje nejak táto mainstreamová egyptológia? V podstate súhvezdie Orion bolo považované za posvetné nielen v egyptskej civilizácii, ale dajme tomu aj v majskej. Takisto ako napríklad Mliečna dráha, Mliečna cesta. Tu vás zastavím. Viete, ako sú od seba ďaleko? Áno, lenže pozorovatelia hviezd, dajme tomu egyptskí kňazi, ktorí boli v tomto mimoriadne... Zo všetkých súhviezdí zrovna Orion si vypichli obidve civilizácie, ktoré sú cez polku sveta. Sa pýtam ja. No áno, rada by som dokončila. Prevádzali tisícročia pozorovanie na strechách chrámov, najmä teda na cirkumpolárne hviezdy, ktoré nezachádzajú za obzor a zároveň teda, ako som povedala, toto súhviezdie Orion bolo mimoriadne dôležité, ale pre starých Grékov napríklad, starobilých Grékov. To, pozrite sa. Gréci, Egypťania nie je tak ďaleko, ale majská kultúra bola trošku niekde, úplne inde. Áno, samozrejme. A zo všetkých súhviezdí sa teraz zrovna sa na cez celú planétu vypichli. Tak existuje teória, ktorú niektorí zastávajú, že údajne v prehistorických časoch mohla existovať jedna veľká civilizácia, ktorá sa potom, dajme tomu, nejakým spôsobom, či už prírodnou pohromou, alebo nejakými inými skutočnosťami mohla rozdeliť. To je, dajme tomu, jedna teória. Že mali teda rovnaké vedomosti, len ich používali, dajme tomu, iným spôsobom, ale ten základ zostal rovnaký. A práve preto som spomenula... Čak o tom všetci poslucháči rozprávajú. Áno. A práve ešte by som chcela dokončiť, že práve napríklad jeden z príkladov je, a to tiež zatiaľ nikto nevysvetlil, mliečna cesta alebo mliečna dráha, ktorú Egypťania stotožňovali s riekou Níl, ale takisto Indovia, ako vieme, indická kultúra, civilizácia, takisto niekoľko tisícročná vyspela. Takisto Indovia rieku Gangu v hinduistickom náboženstve stotožňovali s mliečnou dráhou. Prečo vlastne tak vzdialené civilizácie považovali pozemský Níl za mliečnú dráhu a Indovia zase pozemskú Gangu za mliečnú dráhu? To je taká istá otázka ako na ten Orion, na čo vlastne je veľmi ťažko odpovedať. Nevieme sa k tomu dopatrať, čo spájalo tieto civilizácie, že mali rovnaké, dajme tomu, predmety uctievania alebo rovnaké súhvezdia považovali za posvetné. Mňa zase, vidíte, ja mám vždy také šialené otázky. Mňa zase napadá, kde pred 6-8 tisíc rokmi, povedzme, keď sa bavíme o indickej kultúre, kde oni prešli na nejakú galaxiu. Rozumiete? Pozorovaním hviezd, samozrejme.
No dobre. Napríklad. Druhá otázka od poslucháča. Napríklad. Lebo ja teraz, ja nič netvrdím, ja rozumiete, len áno, proste... Áno, ja vám absolútne rozumiem, mňa to takisto fascinuje. To je vlastne, myslím si, že to, čo ľudí fascinuje na histórii a na týchto vyspelých civilizáciách, že mnohé otázky zostávajú stále nezodpovedané. Áno, len keby to títo ľudia, ktorí tvrdia, že všetko vedia, aj priznali. Dobre, druhá otázka od poslucháča. Čo vie vďaka informáciám o starovekom Egypte pani Matejičková niečo o starovekých spisoch aj o Atlantíde uložené v Alexandrijskej knižnici a o tom, že vypálenie tejto knižnice bola operácia pod falošnou vlajkou a spisy z nej boli presunuté do Vatikánskej knižnice. Poznám túto teóriu, poznám aj teóriu, ktorú teda tvrdia niektorí spisovatelia aj historických alebo vedecko-fantastických románov, teda, že Egypťania, prakticky táto vyspelá civilizácia bola teda kolóniou Atlantianov, ktorí prišli údajne teda z Atlantidy po zániku civilizácie. Avšak opäť sa musíme dostať k tomu, že oficiálny názor vám povie, že to je nezmysel. Kdežto napríklad vieme z diel gréckeho filozofa Platóna alebo tvorcu aténskej ústavy Solóna, že práve o tejto Atlantide rozprávali po návrate z Egypta, kde strávili dlhé roky. Že to je opäť otázka špekulácií. A to, či sa spisy z Alexandrijskej knižnice, ktorá skutočne bola archívom niekoľko tisícročnej múdrosti, a nie len Alexandrijská knižnica, ale aj tzv. Múzeón, ktorý stál v Alexandrii, bola to vlastne taká obrovské nejaké vzdelávacie stredisko pre filozofov, učencov, vedcov z každého odboru priamo z Grécka aj z Egypta, ktoré zaštiťovali práve Ptolemajovci. Všetky tieto vzácne papyrusy, vzácne spisy sa stratili a je veľmi ťažko doložiť alebo potvrdiť, kde sa momentálne, ak sa ich podarilo zachrániť, kde sa momentálne nachádzajú. Jednou z teórií je takisto, že po zapálení Alexandrijskej knižnice Julius Cézar, ktorý bol teda prvým milencom a veľkou láskou Kleopatry VII, údajne priniesol 20 000 zväzkov z knižnice v Pergamone v dnešnom Turecku. Ako bolestné za to teda, že niektoré časti týchto spisov vyhoreli, ale to, kde sa nachádzajú a či je to vôbec pravda, na to vám asi dnes nikto neodpovie. Otázka je, či niekto chcel zničiť tie vedomosti, ktoré v tej dobe ľudstvo malo, alebo to, ako poslucháč píše, to zobral a zapálil to len, aby ľudia nevedeli. Pozrite sa, to je taká istá otázka, ako že myslím si, že úplne legitímna a zamýšľa sa nad ňou veľa ľudí, ako bolo možné, že bol požiar v katedráli Notre Dame. Otázka je. A to náhodou je elektrika. Hej, ale odborníci sa už k tomu vyjadrovali aj to, akým spôsobom asi horí niekoľko teda storočné drevo? Drevo. A to nič, to podrite sa, železo sa topí pri 300 stupňoch. To sú všetko legitímne otázky, samozrejme. A toto sú všetko legitímne odpovede od tzv. Odborníkov. Rozumiete? A teraz každý nech si z toho zoberie, čo chce. Ja nič netvrdím, ja pravím, že niektoré veci mi nesedia, no to je celé. No, tak počuli sme už, počuli sme mnohé teórie. Jasne, že to staré drevo horí inak. Dobre, a ešte píše poslucháč, že rád som počul jej komentár na výrok francúzskeho historika a archeológa Roberta Šarova, ktorý povedal, že skutočná história civilizácie je zakázaná. Mocné sprisahania podávajú len jej skreslenú verziu. Naša sociálna a náboženská história bola falšovaná po tisíce rokov od čias Egypťanov, zabúdajúcich na pravdu, ktoré im boli odovzdané ich predkami a všeobecnosti sú považovaní ako počiatočná civilizácia. Gréci tiež zabudli vzdať hold svojim keltským a egyptským učiteľom a deklarujú svoju krajinu za kolísku ľudskej civilizácie. Tak pravdou je, že mnoho z gréckych učencov a vedcov pôsobilo niekoľko rokov v Egypte, však koniec koncov to priznával aj sám Pythagoras, alebo takisto známy filozof Platón, alebo tvorca aténskej ústavy Solón. Myslím si, že v tom čase vzdávali veľký hold egyptským kňazom. To, ako to bolo už potom neskôr, ako sa to interpretovalo, tak to je už potom na zamyslenie. Ale práve grécki učenci a filozofi si mimoriadne vážili učencov starovekého Egypta. A tu by som chcela dodať, že jedným tak určite je veľmi známe meno poslucháčom Herodotos, prvý taký popularizátor starovekého Egypta, ktorý
ktorý priam žasol nad niektorými skutočnosťami, okrem iného aj nad obrovskou rovnoprávnosťou žien v tých časoch v antickom Egypte, o ktorej sa teda gréckym alebo rímskym ženám mohlo iba snívať. A tu by som chcela povedať, že tá harmónia alebo rovnoprávnosť medzi mužom a ženou nebola nejakým bojom proti niekomu alebo za niekoho, ale existovala vo harmónii. Čiže prakticky nikto nestál na vyššom piedestáli. Ani muž, ani žena mali absolútne rovnaké práva a rozhodne proti sebe nejakým spôsobom nebojovali o domináciu, čo práve naplňovalo tento spomínaný zákon mat, na ktorý sa dbalo aj práve v postavení ženy. A práve preto každý faraón mal aj svoju veľkú kráľovskú manželku, ktorá bola mimoriadne dôležitým prvkom vládnutia a predstavovala tzv. Božskú dvojicu, zosobnenú práve v postave panovníka a jeho manželky. Slavo sa pýta, ahojte, je pravda, že starí Egypťania boli vlastne bieli ľudia? To je ťažko povedať, pretože na niektorých malbách sú znázorňovaní rôznymi farbami. Modrá farba predstavovala samozrejme božskú farbu, zelená farba napríklad u Syra predstavovala časť jeho zmrtvých stania, tmavá farba predstavovala buď teda Nubicov, alebo ľudí teda tmavej rasy, ktorých si potom neskôr Egypťania podmanili. Nubia bola, alebo dnešný Sudán, časť Sudánu, kde sa mimochodom nachádzajú krásne pyramidy v Meroe, čo sú vlastne pozostatkom vtedajšej egyptskej ríše, ktorá siahala tak ďaleko. Nubia bola známa ložiskami zlata a preto aj Egypťania nazývali zlato názvom Núb. Takže vlastne títo boli zobrazovaní tmavou farbou, ale či mali Egypťania bielu pokožku, tak nebolo to oficiálne potvrdenie. Hoci sa teda hovorí, že mali, boli svetlovlasí, dokonca, že mali aj svetlé oči. Čítala som o takýchto názoroch. Možno by niekto mal robiť nejaké DNA skúšky. Marek píše, chcem sa hostia opýtať, či je pravda, že pyramidy boli pôvodne pokryté obkladom, tuším, z vápenca, ktorý je možné stále pozorovať na špici niektorých pyramid a že moslimovia ten obklad odstranili, keď sa pokúšali pyramidy zničiť. Áno, boli pokryté vápencom, oslnivo bielým a bohužiaľ tieto pyramidy sa potom rozoberali a nielen pyramídy, ale množstvo egyptských pamiatok bohužiaľ sa rozoberalo a používali sa na stavbu domov. Obytných domov. Hm. Čo bolo vlastne znesvetenie, pretože tieto vzácne kamene ako asuánska žula alebo granit používali Egypťania len na stavbu týchto posvetných stánkov, čiže chrámov a pyramíd. Nepoužívali ich na stavbu domov. Bolo to len pre posvetné stavby. No, tieto stavby boli potom rozoberané, mnohé boli zničené. Nielen moslimami, ale aj rannými kresťanmi. Niekedy ten fanatizmus naozaj prekračoval medze. A takisto teda potom sa používali, buď boli teda nejakým spôsobom zničené, alebo sa z nich stávali obytné domy. Václav sa pýta, mohli by ste povedať, akú symboliku má pyramída na dolárovej bankovke? No, o tomto sme sa rozprávali v prestávke, hej, že v podstate množstvo tých symbolov mohlo byť nejakým spôsobom zneužitý a dnes už možno nemajú tú funkciu, akú by mali mať. Pyramída svojím spôsobom predstavuje hieroglyf, ako sme hovorili, kamen prvopočiatku, zároveň jedným z jej mien je mer, čo znamená kanál, ako keby kanál lásky a svetla. A takisto by som spomenula aj horové oko, ktoré vlastne patrilo teda bohu Horovi, o ktorom sme si hovorili, ktoré malo mať liečivé účinky a bolo takým ochranným symbolom, ale rozhodne nepredstavovalo nejaké oko, ktoré teda dozerá na všetkých ľudí, lebo ich chce riadiť. Vieme teda, že slobodomurári si mnoho týchto symbolov, ale zase slobodomurárskych loží je veľmi veľa. Mnohé sa teda aj odlišujú. Mnohé sú si podobné. A to, že nejaký symbol sa používa, to neznamená, že sa používa v takom istom zmysle, ako sa používal pred niekoľkými tisíc ročiami. Ja by som povedala, že symboly sú v tomto prípade možno aj zneužité. Hoci, samozrejme, že vieme, že niektoré slobodomurárske prvky sa orientujú na egyptské božstva, alebo teda rituály, skriesenia a tak ďalej, ktoré sa vtedy odohrávali. Čo je zaujímavé, že práve tie božstva, ktoré som spomínala, teda Osiris a Set, alebo Usir a Sutek sa ako keby zamieňajú a tomu Osirisovi sú často prisudzované tie
negatívne vlastnosti a na toho Seta alebo Sutecha ako keby sa zabudalo. Pričom je to práve naopak. Práve Osiris bol nositeľom toho svetla a tej idei teda božského svetla a dobroty, zjednodušene povedané. A ten Sutech predstavoval tie sily chaosu a zničenia. Veď môžete si všimnúť tú dekadenciu celej spoločnosti dnes, keď Hakenkreuz, hej, je zakazovaný miesto toho, aby učili v školách deti pôvodný význam. Áno, áno. Rozumiete? A naučili, že a pozrite sa, túto nacisti ho zneužili. Hej? A nie, že budete zakazovať Hakenkreuz, rozumiete? A teraz čo? Teraz vymažete všetko, čo bolo pred rokom 1933? Celú históriu vymažeme zákonom? Taký sme my inteligentní? Tak v každom prípade vzbudzuje stále veľmi, veľmi negatívne emócie. Však v poriadku, ale stále tí ľudia majú právo na to, aby sa naučili v škole normálne, aby ich naučili, že proste takýto to má význam, toľko to tisíc rokov to ide dozadu. Nacisti to ukradli a proste používali. Ja som si myslela, že sa to učí na školách na Slovensku. Neučí? Že nie. Niektoré symboly teda majú nejaký význam a boli zneužité. Prídu z denníka a povedia, že to sú fašisti. Hej. Rozumiete? Na čo to zakazovať? Hej. Dobre, Milan nám píše. Zdravím, super hostka. A ďakujem všetkým, ktorí sa pričinili o kvalitnú reláciu. Katolické náboženstvo vraj vykradlo viacero starých náboženstiev aj egyptské. Ako to vidí hostka? Ja som nepovedal, že vykradlo, ale proste niektoré veci sú podobné, alebo inšpiráciou. Inšpiráciou možno. V každom prípade, ako posolstvo Ježiša Krista, je takisto cestou ku svetlu, k božskému svetlu a k tomu, aby sme sa znovu zrodili, pretože ako tvrdil, bez znovu zrodenia sa nestanete novým človekom, aby sme pracovali na svojom vnútre, na svojom srdci a znovu zrodení. Ako teda hovoril, že ak nemáme oko čisté, tak ani vnútro nemáme čisté, takže sú tam isté podobné paralely a keď nad tým zauvažujete a porovnáte si teda niektoré tie mýty, tak možno sú tam nejaké styčné prvky. Pýta sa Milan, chcel by som sa opýtať pani Matejčíkovej, čo si myslí, respektíve čo priniesli egyptskej kultúre egyptskí Hyksosovia, ktorí dobili Egypt asi 17 storočí pred Kristom, lebo história, respektíve egyptológia, ich vykresľuje iba ako vojnových štváčov, respektíve veľmi bojovne, ak sa milím, prosím, poopravite. No pokiaľ viem, tak sa traduje, alebo je teda teória, že Hyksosovia priniesli do Egypta kone, a teda kolesa a vozy bojové a kone. Ale je pravdou, že Egypťania ich vnímali ako okupantov. Čiže či sú vykreslovaní ako vojnoví štváči alebo nevojnoví štváči, vnímali ich ako okupantov, ako teda morské alebo teda barbarské národy, pozostávajúce z viacerých kmeňov. Je pravdou, že Hyksosovia potom sa im podarilo napokon ovládnuť celkom iba Severný Egypt a Téby, alebo teda dnešný Luxor, staroegyptský Vaset, mali ako keby svoju nejakú autonómnu vládu, sa dá povedať. Oni sa poegyptštili svojím spôsobom, ale nemohli sa žiť s egyptskou kultúrou, až teda napokon boli vyhnaní faraónom nastupujúcej 18. dynastie Ahmosem prvým. Dobre, no ešte možno stihneme jednu otázku rýchlo. Poďme sa pozrieť. Dobre, toto. Tu sa pýta Jaroslav, mám otázku na pani. Pokiaľ viem, v tých troch najväčších pyramídach nie sú žiadne pôvodné hieroglyfické nápisy ani malby. Ano. Ako to egyptológia vysvetľujú? No, to je zaujímavé tiež, pretože vlastne prvé texty pyramíd alebo hieroglyfické nápisy sa našli, čo sa týka teda nejakej cesty záhrobného života v pyramíde faraóna Venisa, alebo teda Unasa. A dovtedy nie sú. Vysvetľovali to možno tým, že boli dovtedy v zádušných chrámoch, ktoré tam stáli pred tými pyramídami, ktoré už dneska sú tam len zvyšky, alebo už ani neexistujú. Je to zaujímavé. V každom prípade tie prvé hrobky sa nazývali mastaby a potom zrazu ako keby z ničoho nič vznikli tieto pyramídy. Ale čo tvrdí teda práve Zahi Hawass v jednom dokumente, ukazoval údajne teda autentický nápis v pyramíde, ktorý tam údajne zanechali nejakí robotníci, myslím teraz Cheopsovú pyramídu, tam blízko nejaké šachty, ale či je to teda
nápis alebo nejaký hieroglyf od robotníka, ťažko povedať, on tvrdí, že áno, našiel ho tam jeden. Ale robotník písal trošku iným hieroglyfom ako ten vzdelaný, nie? Asi trošku iným, hej, že tam bolo nejaké číslo, nejaký počet alebo teda nejaký taký dátum. Údajne teda ho tam našli, ale zatiaľ to nikto nevysvetlil, že prečo v jednej pyramide áno a v tých predchádzajúcich nie. Zaujímavé. Hej. V každom prípade Egypťania, hovorili sme si o tých zasvedcovacích rituáloch, tak používali pyramídy, nielen chrámy, ale aj teda pyramídy na tieto zasvedcovacie rituály. Keď sa vlastne, dočítate sa o tom možno aj v knihe Paula Brantona Tajnosti egyptské, ale aj v staroegyptských spisoch, že vlastne faraón sa ako keby znovu zrodil v tej pyramíde a stal sa tým hórom a potom mohol vykonávať to poslanie na zemi. Čiže prakticky nie v každej pyramíde sa našlo mumifikované telo faraóna. Tak určite v Cheopsovej nie, našiel sa prázdny sarkofág a našla sa soška faraóna Chufua, ako som spomenula, ktorú objavil egyptolog Flinders Petri práve v tom Abydose. Dobre, ale tieto arabské národy, oni vykradali tieto stáročia. Áno, tak vykradanie, áno, len sme hovorili o tých nápisoch. Samozrejme, to vykradanie bolo drastické, či už to bolo v údolí kráľov, aj to kšeftovanie, aj samozrejme sme si spomínali tých vládcov, cudzích vládcov, ktorí vládli Egyptu, či to boli teda rôzne dynastie Abbasovcov alebo Ajumovcov, potom došli tí mameluckí vládcovia, ktorí vlastne sa rekrutovali z radov bývalých otrokov a vojakov, ktorí vlastne dosiahli na také vysoké šarže, že sa stali telesnou strážou toho vládcu, už teda moslimského, a neskôr získali takú moc, že sa z nich stali vyslovene vládcovia Egypta. A potom to boli samozrejme Turci a nemali ten vzťah k tým pamiatkám, takže tie pamiatky slúžili ako zdroj teda lupu a kšeftovania. Dobre, čas sa nám naplnil. Pani Matiško, ja veľmi pekne ďakujem. A teda, ako sme sa dohodli, niekedy v júli by sme si dali teda súčasnosť života, alebo život teda v súčasnom Egypte. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujem za pozvanie. A poslucháčom samozrejme ďakujem za podporu, ktorú prejavujete tomuto projektu, a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.